Čaute, všetkých vás pekne vítam na streame, tak ktoré už som tu, už sa môžete pripájať, hráme znovu na SGčkách, jo, všetko máte v popisku, je takto rýchly štart. Počkaj, ja sa počujem 100-krát, aha jo, dobre, ja to mám zapnuté ešte, dobre, vypínam. Takže veľmi pekne vás tu vítam, dneska tu budem spolu s Nikom, jeho Twitch, on tiež streamoval, občas máte v popisku streamu. A čakáme na teba, Niko, si už tu? Login, ale ja, jak sa registrujem? Register, nie? Lomeno register a potom dvakrát heslo po sebe, heslo, hey, medzera, heslo. Byť tak malo byť. Jo, a vy čo chcete, no tak som na lobby 1, môžete prísť a no teda to je jedno, veď napíšte vaše meno, ja vám pošlem party invite. Jo, a ja si tu ešte otvorím chat na notebooku. No to som trochu zabudol, kúkam, že kam mám pozerať chat a... Prosím? Ja sa registernem a že you're already registered. No tak musíš dať lomeno login a tvoje heslo. No, a mi tam ukáže, že zlé heslo potom. Jej, no hej, lebo tak asi sa prihlásil ten kamarát a musíš za ňo, chápeš. A nevieš jeho heslo. Aha. Skúsim sa registrnúť s iným heslom. Nie, to nepôjde, máš Telencher alebo akože Neorigo? Mám normálny, oficiálny. Jo, ale že akože stiahni si Telencher, ježiš, to budeme teraz takto riešiť. Jo, tak stiahni si Telencher, iba napíš lomeno Telencher a proste to si stiahni, hej, do Google. A tam sa budeš môcť spomenúť za hocikoho, na SGčke to funguje, tak Pixel nepôjde. Okay. Jo, dobré. A vy zatiaľ ostatní, ja si vás tu zapnem hneď, počkajte. A píšte vaše niky, ja vás začnem pozývať do party. A kľudne sa nazvi, hoci tak aj Niko, alebo ak to, no hej. Chápeš? No už to kýklo, že sa moc attemptov. No veď hej, hovorím si, ani Stalancher. To nie je Origo Minecraft? Hej. A to môj kamoš z toho mal vírus. Čo? Dobre, lomeno party, Marpax, 1, 2, 3. Tak čo teraz, no? Ne, pohoda, však ja tu môžem zatiaľ robiť moderátora, tu, chápeš? Kúpim si asi Minecraft. To by bolo najlepšie, asi by som povedal. Alebo idem mu napísať, že či nemá to heslo na ten, toto. Počkaj, hneď som späť, hej? Jo. Yeah. OK, dobre, počkaj, ja si ešte otváram ten chat. Trochu je to pomalé dneska. Jo, OK, už to mám. Dáš moda? Nie, nedám ti moda. Tváriš sa, že si tu dlho 20 odberateľov, som mal tak možno pred 3 rokmi. Počkej, okej. Zďur, čaute, všetkých vás tu vítam, za 2 hodiny sa pripojím, za 2 hodiny neviem, čo budem hrať a zahrám si s vami, neviem. Dajte like, presne tak. Koľko je dnes lajkov, aby si pustil webku? 15, atomiček, ale musíš počkať. Jo, okej. Tak Atomik, ty kľudne môžeš ísť s nami aj do voice, keď chceš. To by bolo nice. Lebo máme tu nejaké ťažkosti, ako vidíš. Hej no. Ja. Okej. Čo Atomik, už ťa vidím, už si tu. Haló? Haló. Nazdar. Vy mne slyšet? Jo, už sa počujeme. Hej, nice. Hej. Dobre. Zdravím do videa, zuzu, všichni. No. Pozorně dejte like, pokud nemáte, i odběr. Jo, prosím tak. Jebečka, ešte niečo musím vyriešiť. No dobre, toto sa trochu zdrží teda. Jo, už sa môžete hrať. Ja.
OK, I'm back. Jo, dobré. Máme tu stále ľudí, dobré, party máme. Atomic, ty už si ready? Môžem ti dať party invite? Jo, jo, už je. Atomiček 810, OK, dobré. Tak čo by si chceli zahrať na začiatku? Ja neviem, nieco rozehrívacího. Pokud víš ako nieco, co je nieco rozehrívacího, tak dej. Jo. Nieco narýchlo. Ja bych dal třeba nieco ako Dragon, nebo nieco takého rýchlého. Nebo třeba Mikrobattle. Jo. Prostě tak. Dobre, počkaj, Atomic, jo, si tu. Dobre, počkaj, Dragons, tam sa bude si... Dobre, tak nie, za minút začíname, okej, okay, ideme tam. Okej, okay, dobre. Nice. Počkaj, ja vlastne si teraz môžem vybrať, kedy, čo je tu? Regen, Instant Health, Regeneration 1, Healing Potion 1, to je hovadina. Aj keď, no, you can build emergency path every 20 seconds, to fakt neviem. Jump Boost and Speed, to je znie fajn. Lebo tak vlastne potom, keď máš jumpus, tak sa ti aj menej uberá damage, nie? Jo, myslím, že jo. Myslím, že počkaj, když máš jumpera, jo. No. Tak vlastne měl bys mít i boty s menší prostě, že dostáš o dosť menší damage. Jo, tak asi, ja som toho teraz. A potom asi v ďalšiu hru nebudem hrať, ale veď to nevadí. A nebo když se dostaneš hodně do vzduchu, tak stačí dát kliknout takový tou sekirkou na zem, jo. Ono tě to sice vybustí, jo, ale nemělo by ti to dát velký damage. Jo, já tu mám aj sekirku? Jo. To je jumper. A nevím, já nemám jumpera právě. Já no teda mám jumpera, ale nemám toho základného. To robí aj tento jumper robí aj to, co robí ten základný. A jo, tak to je mega OP. Jo, iba je tam větší delay, tak to je fakt OP. Toto není o čom, toto je... Aha, ty máš nějaký jakoby lepší prostě ty máš něco lepšího za to VIPčko. Já mám Svegra, no. Nebo co? Jo. Já budu mít nikdy za hodně dlouho. Jo, já jsem to dostal jako donate. Já vím, já jsem byl na tom streamu. Jo. Ale já jsem to dostal jako... Jsem byl na tom streamu. Kde si ho dostal, jo, ale viděl jsem, že prosím máš top donate, swagger, něco a pak si říkal něco o VIPčku, tak jsem si to spojil a pak jsem zjistil, že počkat, on ti někdo koupil VIP. Jo, presne tak, ono to, no vtedy to bolo, takedy to ešte pred týždňom to bolo najlepšie, ale teraz je to už akože, no druhé najlepšie, stredné, to priemerné. Inak, ale ako stále to fajn. Neviem, jestli to už niekto delal, jo, ale něco mě napadlo prostě udělat nějaký. Možná když to nikdo ještě nedělal, tak trošku originálnější content to bude, no. A prostě úlohy z donatů. Nevím, jestli to ty skopíruješ, ale mi to jedno. Že bych dělal úkoly prostě z donatů. No hej, ale donatí on tak nikdo nepošlo. Jako, už tam mám jeden donate a mám tam úkol říct stokrát jednu věc. Od jednoho týpka, který mi furt posílá donaty, že mi dal 8 korun. Je to ti posielal, že akože ty máš minimum nastavené, že 1 koruna je minimum a posiela ti stále 1 korunu, hej? No, dřív to bylo, ale pak jsem zjistil, že prostě ti to na PayPal dával prostě poplatek, jo. A on mi dal furt 1 korunu, prostě každou chvilku tam bylo, že prostě začal prostě donate alert, že prostě někdo dal donate, jo. Ale pak jsem to nastavil, že minimum je 15, takže no a poplatek je něco kolem 10, něco. Jo. Takže to znamená, že máš minimál teda čo okolo 60 centov, ne? No tak nie. No, jak bych to řekl česky, tak 4 koruny. Mhm. A je, 4 koruny z toho dostaneš, tých 15, alebo to akože poplatok? No, dostanu, no. Tak to je fakt málo. 10. Ale to ti nemôže zobrať toľko percent. Môže, ak by to týpek posielal v inej mene. No tak to hej, ale len oné PayPal ti to nemôže zobrať. Ešte jednou, prosím. Som ťa slyšel.
Prosím, prosím. Jestli bys to mohl prosím zopakovat, já tě neslyšel. Že, ak ti to týpek posiela v inej mene, v inom platidle, napríklad z eura, z eur do českých, tak tam si môže PayPal brať za tú službu akurát tých 10 korún za tú premenu. Hej, ale inak by nemali. Mhm. Takže... No ale jako vyplatí se to rozhodně víc jak SMS donate, třeba pošleš něco kolem 800 kreditů a to je tak nějak v propočtu nějak okolo 30 korun, já už nevím, a českých, jo, a z toho dostanu ani korun. Že prostě pošlo mi 30 korun a nedostanu ani korunu přes SMS donate. Hej no, přes potom... SMS to máš vždycky drahše. Kámo, hej, to čo bolo? Ale jakže z 30 nedostaneš nič? Lebo no, tam proste, než tam berú tie písy. Žiadna tá, nieco. Okej. Okay. Napríklad, keby ti typek, keby máš 0 na Paypole a typek ti pošle 1 cent, tá v takej inej mene, tak za tú konverziu tej meny si oni zoberú od teba, neviem, dajme tomu, že 5 centov, tým pádom si 4 centy v mínuse. Tak ťa môžu celkom troliť, typci. A inak som si nejak zjišťoval nieco o tom, jo. A zistil som nieco, že když nejsi aktivní na PayPalu niekoľk měsíců nebo to, tak ti proste vezmou pár peniaz. A keď tam ešte nič ani nemáš? Když tam nic nemáš, tak ti nic nevezmu, no. Ale jako berou si poplatek i za to, že jsi byl dlouho neaktivní. Fuha. Celkom náprd. No ty jsi mrtvý. Já už dávno. Aha, no tak jsem mal povedať, vědě, já už jsem dávno. Dobré, jo. Pozvali jsme se... Já myslím, že ještě to zjistil. Ne, já jsem zomrel, potom jsem se pozeral a bol si ještě živý. Počkej, budu chodit na tvé streamy. Počkej, ach jo. Forixikos, nechcem to prečítať zle, prídi na Discord, už čoskoro budem robiť nábory na helperov a podobné veci na Discorde, takisto ako aj na modov tuto na streamoch, takže tak jo, Aniko, ty ešte, no, ty si dôveryhodná osoba, napíš niečo do chatu, hneď chytám, hneď moda. Ja, yeah, okej. Okay. Ako sme sa dohodli. Takže môžeš prísť na Discord a tam to potom doriešime. Teda akože na požiadavky už som robil nejaké nábory aj teraz, ale... Zväčša to je akože, no chápeš, až potom. Dobre, dostal to mi ženie, ale nevadí. Dobre, ak niekto chcete hrať s nami, tak, je dobré. Máš moderátora. Ok, ok. Dobre, zahral by som mikrometly teraz, to je fajne. Ok, no je vlastne, že nemáme veľa ľudí, čo by prišlo, takže mohli sme ísť aj do plnej hry, to by nemalo vadiť. Jo, máme 5 lajkov, takže pokiaľ ako vždycky dáme 15 lajkov, tak zapínam webku, takže jo. A máme sa musíte sa ponáhľať dneska, lebo dneska nebude taký dlhý stream, ako včera, to bolo insane. Jo. Kolikže to bolo 3 nebo 4 hodiny, si streamoval? 3,5 myslím. To bolo brutálne. Ja som ak sa streamoval, tak nejak, taky presne tak, jo. Ale ako, niekdy... To dobrý delší streamy, ale někdy se to prostě ani nevyplatí. Já jsem raz robil ono dlhý stream, raz krátký. Či ono, já jsem robil dva díly dlhé, tak zle to je. A tento druhý byl dobrý, tento druhý byl super, len ten prvý byl úplně o ničom. Ten prvý dlhý. Čo tam nebylo veľa ľudí? Ani neboli ľudia, ani nič, ale tak bol to prvý stream, kedy sme išli na ten server, ktorý bol dneska náhodou super. Či včera. Jo, ty si proti mne. Jo, to nevadí. Jo, ja som ťa trafil, sorry. Jo, ty chceš mňa trafiť, aha. Tak poď, ideme jedna v jedna. Jako ja nemám šipen, ale môžem. Jabo, ty nemáš šancu prežiť toto. Ne. Come on, len nech mi ťa nevyžere capek. Dobre, a ja teraz zdrhám už. A kdo mňa zabil? Ty si mňa zabil. Ja myslím, že mňa vyžere. Tak aspoň môžu za tým nieco udiať. Ale skôr tu. No, kámo, ja som to dosť pokazal. Nevadí. Nevadí.
dáme ďalšiu hru. Nepočkám, že tam má jeden capek, no tak nevadí, necháme to tak. Jo, tohto už idú vypnuté, to nemá šancu. Dobro, je mŕtvy. GG. Let's go. Dobre. Jinak dovolil jsem si udělat to, že jsem sdílel tvůj livestream do mých, jakoby na mém Discordě, do nová videa. Jo, jsem vůbec u těba. Jo, jsi tam. Ježiši. A je, to, jestli chceš youtubera, já tě klidně dám, ale musíš tam mít jakoby nějaký to. Youtuber je od co odběratelů, tak kdybys chtěl jen tak prostě roli youtubera, tak klidně řekni. Jo. To potom doriešime. Ja akurát pozerám, že mi písal nejaký týpek, že by chcel youtubera na mojom Discorde. To riešime tento týždeň, alebo teda v priebehu tohto a ďalšieho týždňa budú všetky role hotové. A jo, ešte to je to v priebehu vývoja, ale už to akože, no, hej, už to rozbeží. Takže tak. Já doufám, že jsem toho ticketbota dobře nastavil, jako mně přijde, že jsem ho trošku blbě nastavil, protože podle toho, jak to chceš, jestli může jakoby mazat ten ticket jenom ten týpek, co ho vytvořil, nebo ho může mazat i prostě admin tým. No, iba admin tým. Já bych sem to tak... Protože ten ticket by si měl smazat on vlastně sám, protože on, když chce ještě něco řešit, vlastně ten ticket se mu prostě mu hodí. Jo. Hej, ale tak vieš, kto to bude využívať reálne. A admin tým, no... Kámo, ja som sa... Kámo, tam niekto spravil pascu a ja som mu donel, ja som do toho skočil. Aha, tak ja som zabil si z NPVP. Jo, z MP asi chce byť proti nám v týme, nie? A aj Ty ten jsi druhý. jaký? Ja som už mŕtvy. Ale jaký jsi byl? Červený, červený. Taky. Jo. Dozad mi šli. Nice, mega. Oba mŕtvy? Nějaký kill. Jo. Dal mi takovou ránu, až jsem z toho odletěl. Jo, a pak z druhé strany se mě nabral další pálkař a boom. A mohli se mnou hrát ping-pong. Jo, poznám. Dobre, v podstatě nikoho tu nemáme. Niko, ty si ako na tom? Už máš nejaké tie heslá alebo niečo? Nemám. Jo, no tak to je blbé. To je dosť na hovno. Ja som mu teraz volal a nezdvíha. Možno večer budem mať. Jo, no tak večer ja už nemôžem. Jaj. Fakt nechceš nainštalovať ten telančer, mal som to ja dakedy, mám to teraz mám to na druhom počítači, majú to po mne všetci kamoši, normálne to funguje. OK. A ty to zvážim. Ako, na budúce už určite budem hrať, akože ak to už nepôjde na budúce, tak budem cez tej launcher. Ejo. Kolik vlastne Ale... ľudí v party? No iba my dva sme teraz, v tomto momente. Jo. Máš Je. sekírku nebo něco? Nie, ja som z Archera. Jo. Je. Když tak bacha, střílej si dozad. Jo. Ja chcem ale tuto ukradnúť typkovi nejaké snowbally, daj mi. Jeden z našeho týmu, tak prostě jen tam, prosím, tam naběh a je tam kosil, jo. Pořádně. Jo. Ale nezničil, jo. Žiješ ešte? Bohužel. Já jo. Kde si, Jsem se kde si? skrámil za stromem. Za tebou. Bacha, zelený něco kujou. Kujou pikle prostě. Jo, ježiši, ne, počkej, tak som to chcel. Ale on akurát v tom momente zastaví. Ajaj. Jdu za tebou. I need help. Ešte idem aj po tomto druhom. Ale to som akože lavý teraz, right now. Pekne. Ja tak docela. Sme si to rozdelili. Jo, tak pohode by to malo byť. Počkej, čo to? Tak 50 na 50, víš. Každý musí mít nejaký kill. Jo, presne tak. Teraz je to 3v3. Ja počkaj, ja si musím stlmiť ešte túto, čo mám. Nech mi to nespamuje. Mute na hodinu. Stačí zatiaľ. Ti taky něco takového, bacha. Jde k nám, musíme. Bacha, ze zádu. Dozad nám jde. Kámo, to pre... Ja prísám, že to cez neho preletelo.
Pomoc mi, já umírám. Dobře, umřel jsem. A já už jsem na to umřel. sám. Už nejseš. Jo, to je velmi uspokojující. Mě šel týpek ze předu i ze zadu a prostě bum bum bum, dával mi takový kombíčko, jsem se nemohl ani hýbat. To bylo strašný tohleto. Jo, počkej. Čo, už jsem došel, jsem ten Dance 784, chceš party, nevím. Dance 784, tak to myslím bylo. Nevím, či chceš být s námi alebo proti nám, každopádně ideme, ještě nemáme veľa ľudí, takže ideme sami. Jo, chceš být s námi v party, okej. Okay. Jo, dobré, dáme to teda takto. A dáme ďalšie mikrobrtle, asi nie. Jo, poďme takto. Do plnej rúmky asi. Nevadí, ľudia asi nestihnú úplne prísť, ale také nie sú v party. Kebyže sú v party, no tak prídu, ale tak to... Vieš čo, ja si tam mám onaj fight a ona je toho, jak sa volá. Teď mne zajímá, kto přijde z mýho Discord na tvoj live. Mne hrozne zajímá, asi 70 lidí. Nice, kamo. Jo. Tak Manix je z tvojho Discordu. Manix? Neviem, možná. Ja vidím, jak ty prostě koloduješ o ten Newt, ne? Total. Kámo, strašne moc ho chcem. Ja už 2 týždňa ho úplne naháňam. Ty prostě bez neho nedokážeš žiť, ja? Presne tak, ale nejako nerostávam. Ako dneska som stretol na lobičku toho, počkaj, prečo mám fightera? Dobre, neriešim. Ja som dneska na lobičku stretol tuším developera alebo taký nejaký, neviem. Červený. Jo, ja idem, jo, pekne. Kámo. Dobre, pohoda. No, ale to vlastne s močom. Prosím? Že tam musíte iba sa pozabíjať navzájom, ne? No hej, ale sme standing v podstate. Nice. Jo, to si ešte reálne nikdy nebol na SGčkách? Ja som nebol. Ja... Jediný server, čo som asi kedy hral, bol... Hypixel a ešte jeden ten... Mindplex sa mi to... Mindplex? Oh, nice. Ale Hive som hral tiež. Jo. Ja som tak strašne zlý, kokos, ja nie som vôbec rozohratý. Dáme si one, nejaké bridge alebo také niečo, dal by som. Skúsme Hikoriu, poďme skúsiť Hikoriu, víš, tam sa v pohode rozohrám. Dobrý deň, oblog 1, 2, 3, čau, vítam ťa na streame. Ja počkej, Hikoria, tu je to. Party is banned, toto nemôže... Jo. Čekaj, ja som ešte dobehral. Jo, vy ste živí? Jo. Tak. Pani, ak sa pasíčkuj. Jo, to je dosť možné, to je blbé. Vyhrá, ako? Ako ste na tom? Počkej, vedia, ja vlastne so Swiggerom to môžem ono respektovať, myslím. Ale neviem, aké to bolo, počkej, lomeno. Find atomíček. 810, mikrobattle 20, teraz si nájdeme mikrobattle 20, jo, Christmas, 7 ľudí. A som tu, to je mega. Vidím ťa, čau. Ide to teraz, dobre. Manix, čo jo? A tam je týpek. Modrásek. Jo, tam keď mu pôjdeš, tak ťa asi trapne a podkope predpokladám. Či počkaj, čo to tu má? Aha, nechod tam. On vie, že ak tam máte dva cobblestone, on to stlačí páčko a ono mu to všetko zoberie. Akože zmizne, vieš, piston mi to odtiahne. Ja to reálne... Nevadí, GG. Fejle sedejí, no. Prosím? Fejle sedejí, no. Jo, ešte sa nedarí, presne tak, katastrofa. Vieš čo, survival games, koľko som asi aj pomaly nikdy nehral. Chceme si zahrať survival games, chat? Jo, aj do partner. Tako, mne to jedno, ale jak tie oni, no. Jo, ja som to, aj keď hral som to, ale ja som to hral, ale chápeš, ešte aj keď to bolo staré OG proste. Teraz už je to staré, či nie, keď to bolo nové, teraz už proste sú iné minihry, vtedy Bed Wars alebo tak niečo vôbec nebolo. Jo, počkej, koho tu vlastne máme, lebo jenom, počkej, party list, takto.
Jasně, já když jsem začal hrát takový na SGčkách, tak si nepamatuju, že by existovalo něco jako MicroBattle. Si vůbec nepamatuju, jako kdyby to něco existovalo. Jo, to určitě ani nebylo. Ježiš, počkej, ne. Já to jsem pokazil. Dobre, zahráme si teda lávu nějakou, ale už to hrá jakože dost málo lidí. Jo, ale nevadí. Dobre. O, počkej, máme tu... Jo. Ale jako neviem, ono to rýchlo omrzí ľudí. By som povedal, jo, z MPVP bol posledný. Ja budem party. Z MPVP. Veď potom, keď to také takto livne, až potom, keď budeme v hre, to podľa mňa by bolo lepšie. Forexicles, to mi nieco pripomína. Počkej, Forexicles. O, Sašulienka 28. O, čau. Mám jsem si zase vypnul ten Minecraft. Co je to? Rising Lava, jo, nice. Jop. Dobro. Víc se mi bez toho mutu, že? Poslal jsem ti do DMs ten link na ty věci. Na jaké? Na to, co jsem ti ukázal, víš, ty transitiony a také to. Jo, nice, to je dobrá věc, to je dobrá věc, to si jde. To potom môžeme poriešiť trochu. Jo, jasné, jasné, však ja ti to len posielam potom, keď budeš mať čas, tak si to zober. Jo. Sašulienka mi tu všetko bere, to je killerová sestra, myslím. O, no, ty budeš vedieť, kto to je. Jo, stream sniper jednoducho povedané, ale no, pre nás len trochu. No. Ten typ mi furt frizuje, to je. Stream sniping. A teď frýznu jeho. Nebude se mu to líbit. Jako všetko všetci beru. Mně by se hodilo ještě viacej blokov asi. Už je Rising, nebo to je už PvPčko? Jo, Rising. Jo, dobré. Já myslím, že začal PvPčko. Budem týmovat, nebo nemá teď tenu? Jasně, že ano, to by jsem neprožil, by jsem zomrel. Jo, jako minule, že? Ty otočený k zády ke mně, protože je nějaký bug a bum, dáváš mi kombo jak něco a já se k tobě ani nemůžu připojit, protože ty jsi nějaký díře a ty mě kombíš nějak to a já zrovna padám prostě za strova. Už se zapíná PvPčko. Na to si nepamětám, ale je to možné, já to nepopírám. Počkej, kdo je tu? A tu je Varperla. Já jsem byl přesně tady, kde teď jsem, jo. Teď je u mě týpek, takže jsem si dát pozor zase. O, čo to? Aha. Ajaj. Jo, dobré, odhodil jsem ho, prosím, z hor v láve. Jo, dobré, zabil jsem ho pekně. Jo, jinak, já už jsem aj zabudl, padají to z lidí věci. Prosím. Týpek neumřel. A já, že ho zabiju. Prepač sa, Šulienka, musel som proste, ja som ho nazval stream snipera, pritom to nebol ani taký stream sniper proste, ja iba šikanujem, chápeš? Kluxo, na tej mape sú dva gold bloky, v tý budovie. Jo, a tie sú ináč dobré, počkaj, si to môžem spraviť armor alebo tak? Dajú sa tu craftiť veci? Ne, možná, že daj, neviem, ale asi spíš ne, když. Jo, dajú sa tu craftiť veci. To som nevedel. Nice, to je cool. Pekne, pekne. Ja som sa mal sám priznul, pretože môj lekvar nedošiahol na týpka. Jo, no to je smol. Jo, armor. Tak to je dosť OP. Keď si spravíš armor, to máš... Dobre, to je pravda. Ja idem takto smer roho. Nice, já ho vypnul, on šel po mně, hodil freeze. Šel po mně a já ho hitnu. Takže, nice. Ale, co to je? Tady asi 10 boom swordů. Vypadá to, že jsme poslední tři. Takže ještě zatím... Jo, to si ty, prepač, to si ty. Dobro, doufám, že nie si úplně mrtvý. Nejsem. Počkej, to už jsme len tři, aha, traja, top 3, to je fajn, to je nice. Já nechci jít za ním, já ti tam klidně udělám most a ty ho může vyfajtit a já pak vyfajtím tebe a bude to skvělý. Systém jistý? Páč se ti takýto systém. Jo, akurát někdo mě ničí cestu.
Nevím, jestli jste to ty nebo on, ale spíš asi on. Asi on, já jsem to mieru milovný v tomto momente. Ale to je toľko veci, ty kokos, a já už musím jít hore. Tu barperu ještě chcem, tak nie. Musím ale vyfajčit a pak dáme jedna v jedna. Nevím jak, asi můžu, ale okej. Počkej, jdem takto tuto na strom pekne. Jo, to jsou tu jako pekne. Mám se na jim portnout nebo ne? Co říkáš? Keď se portneš, tak zomrieme. Portneme sa obaja. Ja sa portujem. Tak neportul ma to. Bro. Tak iné. Neviem proste, to je nejak pošahané. Fakt neviem, ako to funguje. Ja hodím ja, ešte ja jednu. Ja riskovať. Risk je zisk. Jo, som pod ním. Som pod ním priamo. Ja nemám HPčka, takže ja asi môžu medzi prvními. Ja brám ešte jednu varperlu v rýchlosti. Dobre, takmer som zase zomrel. Dobre, ukáž, daj mi kokos, ja mám toľko tých swordov. No ja som umrel, strel do mňa, to máš, dáš to, ja ti věřím, som třetí. Bacha. Vie o mne? Či... Jo, vie o mne určite. Bacha má snowbally, takže ťa schodí, pokud nejsi v rohu. Sakra, už nemám nič. Máš určite boom sword, že? Bacha, už, ešte. Nevadí, on si dozoruje. Jo, no tak to je. Zavolaj, ok? Prosím? Niko, čo si hovoril? Haló? Řek, že no, máš pak zavolat. No tak ten vždycky dává, ale ten čo chodí na motorky, no tak vieš, on to asi nechce toto. O čom točíš? Dobre, Niko, fakt neviem, čo sa deje, ale počujem ťa rozhľa a všetko. Forexikos asi je z mýho lifetingu. Neviem, ten bol aj včera, určite. Ja, no, neviem. Hej, to je ten typek zo včera. Neviem, jestli si ho pamatujú od tebe nebo ode mňa. Neviem, tak ať to napíše do chatu, když ešte tady. Možná, že si to pamatujem z toho, že som ho videl u tebe. Jo. No napíš, môžeš napísať, odkiaľ si, o si akože nejak si ma našiel, si z nejakej hry, alebo ale si, neviem. Jo, alebo si z Discordu, za to nikoho. Jo počkaj, ja tu dám ešte do popisku, musím upgrade to trochu vynoviť. Inak už mám 131 subu, což som mega moc rád, když to není tých 150, ak si přeju, ale ako jo, stačí to zatím. Jo. Lepší jak nic. Jo, ja mám nejako 160, veľmi z toho vážim, cením, ježiš, zase toto, už mi to začína liest na nervy, už chcem lomeno nick. napíšem one, že že streamujem, nech dostanem ban a potom dám, že lomeno nick v hre, keď to sa asi nedá, ale nevadí. Môžem sa tváriť, že to ide. Vapor u lávy, ale láva ešte nejde nahoru. Ty! Kámo, tá stream sniperka ma podkopává, hej! Ja s ním sniper nikdy. Moc. Nemyslím, no. Toto, tak to je hnusne od vás, vy... ahoj, Jara, vítam ťa na streame, dúfam, že si užiješ. Pokiaľ by si s nami chcela zahrať, tak určite odporúčam napísať tvoj nick do chatu, alebo treba pozvať mňa. Volám sa takisto ako tuto na YouTube, Quixo klasicky. Alebo teda môžeš dať lomeno find Quixo a proste vidíš, že som Rising Lava 4. Jo, a to by malo stačiť, ale chápiš. Dobre, ja mám teda už Warperlu a ja by som sa už pomaly asi niekam skočil hore. Ja nemám nič okrem toho. Ešte som ani v podstate takúto kempiacú taktiku nerobil, ale chcem to skúsiť. Jo, ja to idem skúsiť. Ja si, aj keď nafarmím niečo, ja idem hore, ja to hádžam. Aj tak, ako vždycky pravdepodobne sa vôbec netrafím, ale to nevadí. Jo, no tak toto bola úplne zlá. Počkaj, jo, tu je už roh, okej, pekne. Dobre, takže ja si takto nejakú... Dostanem do rohu úplného. Jo. Tam je už úplný roh, tak toto je cool, toto je dobré. Ideme teraz takmer na vrchol, asi by som povedal.
Čo, Voxtel, vítam ťa na streame, dúfam, že si užiješ. No, hej, už je dosť vysoko. A ja si tu idem spraviť, počkaj, to až takto vysoko sa môže ísť na tejto mape, tak to je cool, to je cool. Ja bych měl rýchle užiť nahoru, Warper. Ja som vlastne ešte ani raz nešiel nahoru, ale teraz to idem skúsiť. Aké to je, keď pôjdem nahoru, počkaj, ja si spravím takúto malú plošinku. Takú záchradnú, to by po mne strieľali. Ne. A zrovna TNT sheep. Jako beru a jdu nahoru. Protože bez TNT sheepu to nejde. Jo, no to je úplne najviac OP asi. Je to tak. Jdu zase riskovat. Mhm. Poď. Počkej, počkej, jestli to takto asi nejak, no dobre, nejako veľmi divne to radím. A ukáž, čo sa tu deje, už sme to 5, pekne, zabil si typka. Len nevidím vaše niky, neviem, kto je kto. Ty si taký, čo sa stavia na priamej veži? Alebo, lebo, jo, dobre, lebo chcel som po ňom nehádzať, sme boli. Nie, kámo, ten týrov sa mi tu spavnul, ale spadol dole. Sakra. Nevadí. Jdu riskovat, risk je zisk, jak se říká. Jep. Kokos, toto, čo bolo? Hen tam tento to bola Saša, to bola tá stream sniperka, ona to strašne moc dobre trafila. Nice, to som vydažila. Pekne. A znovu, a už sme poslední dva. Fakt? A ja nemám nic, idu do rohu. Jo, a ja som v rohu. Ja som sneaky peeky like proste prišiel k týpkovi, boom, jedna rána a je dole v láve. Dobre, nechávam ti win. Nice, díky. Aj keď nebolo to úplne, tak jo. To naše první místo. Jo, ako ja som chcela, lebo si povedala, že chápeš, ideš kempy, no tak to by bolo iba, ono čakali by sme tu ešte 100 rokov a... No počkej, nechceš. Ja bych nekempil, ale ako ja bych skúsil najít nejakou proste... Pretože mne už docházalo bloky, jo, ja bych sa k tomu nedostavil. No veď práve, ja som sa chcel skúsiť, ako nedostal by som sa tiež, ale chcel som to skúsiť. Ale tady tá hra pro mňa byla legendary, takovej legendary, kill som... Ja som nič nespravil, ja som vyšiel hore a potom som skočil do lávy. Dobre, počkaj, počkaj, party, jo, čau, čau, všetkých vás vítam, jak CC, čau, tak, vítam ťa na streame. Ty si vlastne taky dal kill, ne? Sám sebe si zabil, takže si dal kill. Jo, presne tak. Jo, a udelej si slabý. Ja to jdu asi udělat v reálu, jdu si dát kill, ty mít aspoň jeden kill, jo. Tak to jdu udělat. Jo, počkej, počkej, udelej si slabý. No hej, to dáva zmysel, keď si robíš tú plošinku, to je dosť dobrý nápad, robiť je slabý tam dávať. Jo, počkej. A funguje tam vôbec ten, to kraftení? Kraftenie? Hej, funguje, funguje, skúšal som to. Nice. Jo, a... Challenge bez luku. Mohli by sme rať challenge bez luku. Ale... Ja sa pridám. Ja nevyhrám ani s lukom. Ja som toto ešte asi ani raz nevyhral, neviem. Ja by som s tou hovorím potom skúsiť tie, čo to je. Bridge nejaké, lebo proste to mi ide. Bridge? Myslíš to do bridge? No tu je, no to bridge, alebo... No, kľudne aj viac si ľudí, bolo by fajn akože s fanúšikmi. Myslíš bridge put? Jak sme hrali, nie. Bola, to nebaví. Nie. Myslel som, že akože, no to, čo sme hrali včera Bridge 1v1, tak také je tu Hikoria a to je tam veľa ľudí. Len Hikoria, no... To je až moc, ale kľudne. Môžeme, chápeš. Ale ja som si myslel, že ti stream snipři sú tvoji stream snipři a pôjdu jenom po tobě a jako... Teď sa mňa tady snaží zabít víc než jeden týpek. Kto konkrétne? Po mne nejde nikto, iba Saša. Dva týpci proste po mne furt házeli to, ten, freeze. A čekali asi na PvPčko, pak mne chceli vyfletiť. Lol, no tak to je nepríjemné. Tak ale víš ako lidi, když vidí nejaký youtubera, hned ho chtie proste zabít. Aby si proste řekli, ha, porazil som youtubera, som borec. No veď... Hej, ale tak chápeš, my sme tu takí youtuberi. Že to úplne také není, ale už keď ťa vidia a one potom vidia seba na streame, ako on zabil niekoho, no tak je to veľmi dobrý pocit, by som povedal. Ja by som to robil tiež, určite, ja sa stavím s vami.
že ja by som tiež stream stavekoval, veď to dáva taký zmysel, proste absolútne chápem, prečo to robíte, ale nie je to pekné. Neviete vôbec, ako sa ten capek môže cítiť, kokos, to si neviete predstaviť. Niekedy už proste v niektorých situáciách to sa nedá vydržať, to je úplne. Jo, PvP už je enabled. Počkaj, počkaj, hej, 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 Saša, chod dopreč. Ja som málo umřel, ale ten stream sniper, mám ju. To teda bol stream sniper, tak neměl vôbec štěstí. Což jakože je docela nice, myslím. On mě chtěl tady nejdřív podkopat, jo. Vzal si prostě s sebou tekeru a já zrovna stavil dřevem. On mě chtěl podkopat, jo. Tak furt dolízal za mnou, že prostě jo, podkopu tě. A já pak prostě řekl si něco, otočil jsem se proti němu a bum, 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 a nebo otočil jsem se tak, že jenom mohl schodit a bum, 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 a byl dole. Nice, nice. Já jsem neumřel. Nice. TNT ship a hned ho půjdu zabít. Za to, co mi udělal. Kto, kto, kto? Ipek, mě schodil. Tak teď zemře. Karma. Ale ještě veš, to podarí, chápeš? Ještě může být ono z toho win-win. On mi dal freeze, ne? A já prostě padám dolů a najednou boom. Počkat, proč jsem neumřel? A pak boom. A jdu znovu na něj, no. Nic asi to jakby kazil, no. Kdy tam čeká na mě, určitě, a já udělám zase tu taktiku to minule. Hodím perlu nad sebe a minule mi to vyšlo tak, jak padala, tak se zachytila a jeho to zabilo. Jo, to je cool, no ale tak si to asi nepodarí úplně. Prosím, nech mi to prí... Jo, mám kill, okej. Okay. Pekne, pekne, počkej, včete, čo tu máme nové? Udelej si slobby, jo, a zahrajeme plus party. Jo, ja sa dám ti party, hneď to bude. Ale no, túto hru dohráme. Ja som umrel. A Myška mi sížila po stole úplne dolu. A ja som si už myslel, že umřu. Protože jak mi sížila ta Myška ze stolu, tak proste boom. Že mi spadne a on mě zabije. Ale já obskočil týpka a bum, dostal ránu jak něco a umřel, no. Jo, mě ten TBNR 44 úplně hodil dole šípy, prostě, víš, ten TNT úplně mi to dal dole HPčka a všetko a já jsem potom ono tuto úplně v poslední chvíli to saveol. Jsem se pridržel budou. A možná ani ne, když mě chtěl schodit. O ne. Haló, haló, hej, mne ide stávať. Jo, dobro, už to ide. Pred očima mi zrovna spadli šípy. Veď si mŕtvý. Nejsem, ja žiju. Jaj, veď si povedal, že si mŕtvý, ne? Ne, ja som neříkal, že som mŕtvý, že som skoro umrel. Ja som myslel, že si umrel. Ja som teď do lávy. Jo, kokos, tu je strašne moc lootu, ale je tu aj týpek, takže... Portujem sa hore, ak to pôjde... Já jsem přímo, já jsem byl tam nahoře a přímo jsem skočil do lávy. Přímo, místo toho, abych skočil za týpkem a dal mu prostě bum bum kill a to. Bašan tam na tebe čeká. Tak strašně moc lootu. Baška, jdi po tebe. Kámo, pojď, můj první win možná, ale tak zle jsem to zahrál, ale dal jsem to, bará, yes. To zahrál někdy, já jsem skočil do lávy, přímo prostě. Nice. To abych poprosil na týpka, tak prostě jsem si řekl, ne, ty neumřeš, a skočil jsem do lávy. Jo. No pojď, príjmi to. Jo, pekne, pekne, pekne. Konečne som vyhral. Ja som ani nevedel, čo robím. Ja som stlačal všetko proste, ale nejak som ho proste zhodil. Kebyže ma prvý hitne, no tak vyhral, lebo ja som mal dve srdiečka, to by ma určite vypol. Jo, a... Mne napadlo, že bych proste teď místo toho skočil do toho ja, akurát som to udial predčasný. Jo. Niekde som ho měl zabiť a pak skočiť do lávy. Dobrý nápad, no. Voxtel.cz, no, dal som ti invite, party list, a jo, počkaj, lomeno party kick, dan 784, lomeno party guard. Počkaj, 13 lidí z 12, aha. Dobrý, už ho to kicklo. Som si říkal,
Počkat, jaký hacky? Ale nie, ako býva tu častejšie viacero ľudí. To nie je nič, nejaký rozdiel. Jo, takže všetci, čo tu ste, ako vždycky odporúčam dať odber a pripojiť sa na môj Discord, pretože mám v pláne robiť event o jedno VIPčko tuto na SGčkách plus ešte aj na jednom inom serveri, kde je to tiež celkom fajn. A to ktorý platí. Presne tak, a hlavne príde tam určite málo ľudí, takže jo. Preto sa... Teď jem proti tých 100 lidí tam a ty, počkaj, co? Že chcem málo. Predpokladám, že príde tak 5 až 10 ľudí, hej? Ak by prišlo 10, bol by som fakt rád. Jo, a... Takže... Jo. A na Discorde, takisto ako kedy mám stream a rôzne informácie a novinky, tam oznamujem, takže odporúčam tiež sa pripojiť na môj Discord, pretože tam to oznámim, tam budeme volať, tam bude v podstate všetko sa diať, takže... Jo, asi tak. Lava Rising, už to vyhlásili. A teď už to jenom chce, abych nějakýho typka pomocí mýho luku schodil dolů. Jo, já hládám, kde jsou ti gold bloky, čo ten typek hovoril, veď nehovorím, že by klamal. Jo, čau Atomik. No prostě fakt netuším, kde to může být. Já si počkám, až bude PvPčka, pak tady toho typka svajtím. Tak ne, tak se odpojil. Já se nechce, abych to svajtil. Smolo, no. Ne, ono není PvPčko. Je pevčko. Už. Kik sa poď na ten dům. No, je akože navrch toho domu? Vieš čo, idem tam, idem sa pozrieť, budem ti veriť. Nice, týpek dole. Pekne. Počkej, ja ti to vykýlim, jo? Tak mne nech, ja sa klidne pozdiej zabiju. Ale nech mne, ja to vykýlim. Pak si dáme, nebo mne zabiju, ale pak si dáme proste jedna v jedna pořádnej fight. A... Počkat, co? Aha. Jo, takže ty si už mrtvý, nič, nevadí. Dobre, ja proste stojím na míste a najdou boom a som mrtvý. Dobre, čau. Smola, no. Janiko, ty si hovoril? Janiko je tu. Počkaj, nie, dobré, žijem, ja som bol... Preč, ja som nehral. Máš tam dobré veci, áno, ale kde si, veď som tu na vrchu toho domu, ale nevidím ťa. Tu je len capek s Boomswordom. Počkej, toto, aha. Dobre, ja radšej idem trochu ďalej sa schovať, pretože sa bojím. Jo, ty si biežil na druhú stranu. Nice. Tam je Saša, Mocem, ty si mŕtva. Ty nemáš žiadnu šancu, nemáš dôvod žiť. Nick TM57. Čo s ním? Neviem, staví sa. Nebo ďalá... Ne, kamo, ja zase uhorím, prečo? Prosím, ak by som prežil, bol by som za to fakt rád. Dobre, som mŕtvý, je to úplne jasné, ja proste nikdy také šťastne budem mať. Ja si to proste nepamätám. No, ja som mŕtvý práve. Teď si čti komentáře. No, veď nie je tam nič nového. Nebo ne chat, ale komentáře, chápeš? Nebo ne komentáře, ale... No chat, jak to. No, veď... Pomstí mne a zabi Sašu, nie? No to či? Ne. No, na streame nie je nič nového. No na streame ne, ale... Ja som im napsal poděkuji za ven, protože ty jsi umřel, tak se zabil, ne? Čo? Napsal jsem do chatu v Minecraftu, že ať poděkuji za ven. Ty jsi zapál, ty jsi skočil do lávy, ne? Tak... Jsem dal free win a... Jo, a... Čo? Chápem už, ako to myslíš. Počkaj, ja idem takto. Slož lobby. Musíme spraviť... Egy, dobrý. Jo. Poď tým oranžový, pretože oranžová je brz. A pretože môj skin je oranžovej. Jo. Oranžová, nie, zastolivujem. Dobre, sme v oranžových. A počkaj, dám si obsidian. Jo, dobre. Jo, ty si, ja nemám obsidian, ja mám. Ak sú vlastne... Ja nemám ani jeden kit. Ak sú tu vlastne ešte kity? Upgrader, healer... Jo, upgrader a builder je v podstate to isté. A rusher. Máš na to gemi, nebo ty to máš zdarma, ako chci tam? Ja to mám zdarma, lebo mám to VIPčko fajné. Jo.
tak to chci taky. Jo, ale no, stojí to, ne, toto stojí 3 eura mesečně a hen to tuším euro 60, alebo tak nějak. 3 eura, což je 150, okolo, ne, 150. No ano, 150 korun a tuším 70, a tuším 80 korun stojí to druhé. Čo, za oranžovou? Čo za oranžovou? Jo. A vieš čo? Urobíme samovraždu. Ne, ne. Proč? Urobíme. Jo, myslíš tady to. Dobře, můžeš udělat sebevraždu. Jo. Já jdu taky dělat sebevraždu, takže jo, jdu se zavraždit. Jo, dobro, ten noný capek už konečně přišel. Konečně se připojil. Jo, moje sebevražda byla dobrá, ne? A my jsme byli líp ke středu? Jak to myslíš? Počkat, ale jsme dobré. Já chápem, jak to myslíš. Čekaj. Ten prostě skáču, ale skáču furt do vodí. Dobrý, jsem zpátky. Jo, a co tě by tam stálo, ne? Pípa je něco na Discordě, nie? Cože? Že tě by tam něco pípa včetně na Discordě. Jo, my jsme se ještě nepohli, jak by tu lávku. Tak to ty neslyšíš, no, myslím, že nemůžeš slyšet, ne? No tak, máš to asi nahlas, lebo mě to pí, lebo já to počujem každý stream. jsem tam v té party. No. Ale kdo ví, že? Potřebuji 15 ironů, nebo dej mi všechny irony, co máš. Na čo to je? Zaktivovat, no, uvidíš, uvidíš. Gold? Nie, já chcem jít na stred. A chcel by to meč. Jo. A já jdu zaktivovat goldy. To až potom, to až potom. Čekej, máš dosť bloků? Zem PvP, vidíš, tebe dám tu ponuku jako vždycky. No teda ne vždycky, ale chceš jít s nami do hovoru? Lebo prostě ty s nami pravidelně hráváš. Jo, teba už poznáme. Tak keď chceš, chod do waiting room a potom jo, ale příště dostal cestu. Jo, tak počkej, nemám... Já jdu speedbridgeovat, čekaj. No už je všetko hotové, už je všetko hotové. Jo, aha, ona už je cesta. Hm? Tak, to jsem se nějak přeřekl, no. Nebo spíš mám vidiny a nic jsem neviděl. Pojď sem, ty zelený piesok. Zomri. Kam hír? Nie, kámo, nezdrhaneš. Mě nemůžeš zdrhnout. Prestaň. Toto není možné. Já se jdu ještě pro pár goldů a koupím si diameč. Dobře, zabil jsem týpka, nedal mi, nevím, zase, ale to keď zabiješ týpka, no tak ti to dá diamanty, či nie? A když zabiješ týpka, tak nevím, možná, že ti vypadnou z něj diamanty, pokud má. Ale nevím. Jo, lebo toto mi nevypadlo, ale malo by, myslím, vypadnout. Myslím, že v nějakých, u něčeho to je, ale nevím, jestli tady to zrovna je. Mám nejlepší meč ze všech, to tady má, jo, takže bacha na to, jo, mám ten nejlepší meč. Jo, mutneš si to prosím, lebo zase jsem počul ten Discord. No, ten server. Zlomit, no veď hej, na hodinu, alebo tak nějak. Celý Discord. No, alebo. Musím to najít. Jo, počkej, dobré, já v podstatě už nič jiné nemám. Já si koupím ještě nějaké bloky a čo to je? O, počkej, daj party invite, Sašu linka 27+. Kto má jít na Discord? Počkej, víš, já se pozrám, či už tam je, není tam. Jak dlouho chceš streamovat? Asi 2 hodiny dokopy, ono už hodinu streamujeme, no. Jo, to asi u teba. Nevadí. Počkej, já si koupím teda, čo to je? Toto to a... To by to mělo být hodný. Už mám tak. Pěkně. Jo, dobré, tak... Kto nám odstával cestu, by vás zaujímalo? Nevím, nějaký jiný týpek. Jo, ale v podstatě můžete na Discord čeci. Ak som vravel, choďte na Discord všetci, budem za to hrozně rád a potom môžeme dneska znovu, ak budeme chcieť movovať ľudí a nejak sa s nimi porozprávať, uvidíme. A vy máte dia? Jo, tady sú. Jo, končiť budeme asi tak 15-30 cca. Abych udělal čestku, protože jako, není teď nám k ničemu úplně, ale i tak si myslím, že... Jo, já jsem takmer mrtvý, všetci ma naháňajú, mám kopec diamantů na sebe a nemáme vajco.
Jo, tak počkej, tak jdi domů, já je zničím. A když tak, tak to umřu. Budu se muset odbětovat. Kámo, pojď zabít, dobré, máme ho pěkně, pěkně, pěkně. Vypadal jak hacker. Nechci ho, jakoby, nechci říkat, že to je hacker, i když jsem ho neviděl, ale on šel prostě na mě bokem, šel, jo, a i tak útočil. No veď blokem může útočit, proč by nemohl? Když jde takhle prostě, a on útočil na mě, a já jsem byl jakoby třeba v bodě, kde se nedá hitovat. On mě i tak hitoval. Jo, aha. Je podle mě hacker. Tak já navrhujem, asi už kúpme aj veci, jo, já si idem kúpiť full. Protože, chápeš, no, je to teraz už. Protože můžeš, protože ti to nikdo nezakázal. Jo, kamo, ale stále tam někomu v kuse pípa Discord, to, ale nemůžu být Niko, Niko. Ještě, Niko, keď budeš chcieť, veď ty máš práva, jo, tak potom, keď budeš chcieť, můžeš prísť, tak já tě zatiaľ dám do waiting room, keď budeš něco chcieť povedať. Okay, jasné, pohoda. Jo, dobré, tak čo. Ale tam nepípa ináč, by the way. Prosím? No veď vím, že to nepípa, Atomikovi to určitě, ale nějak, nevím, tak prostě, keď nerozprávaš, okay, mi to já, také blbšie. Dobré, můžu si to slomit ještě. Čo potom dojdem, keby som chcel, dobré, idem do waiting room, čau tě zatiaľ. Čau. Ok, dobré, počkej, čo sa stalo? F, jo, ty si asi mrtvý. Atomik, jo, si Atomik. Čekaj, máme po ultimátu, jo. Nie, on. Hej, ja som slyšel, že si říkal, že som mrtvý. Ja som to lekl. Ne, ty ne, ty si v pohode. Ja potom si budem chcieť kúpiť meč dobrý, ak dovolíš. Jo, inak helmu je zbytočné skupovať, to si mal radšej kúpiť boty a helmu si mal kúpiť túto chainovú, pretože má to toľko, taký istý, vieš, akože toľko isto toho, ako... Nevadí, asi budú udiať pastičky, pretože ja som pastička určite. Jo, pastičky môžeme urobiť nejaké, pozeraj, večka, ja spravím tu niečo veľmi jednoduché. A potom bychom mohli spravit. Ještě jedno, potřebuji ještě jeden gold a chtěl by to vylepšit goldy, ale zatím na to nemáme. Takže šetříme 10 to. Musíme se složit všichni na goldový generátor. Bacha. Dobrý. Na goldový generátor, protože proč ne? Jo, počkej, já rozmýšlím, jak to je. Doskočím. Ne, neskáž, já rozmýšlím, počkej. Nie, čo? Ja, Dobre. Ja to sa vystavím nahoru. Jo, dobro, už viem, ako to má byť. Takže takto. Ja mám si vyvražený sklon nevýš a musím proste. Okej. Inak bych neožívniš. A toto som chcel klasickú túto maličkú trapku. Mám full iron. Jsem full iron, takže iron už mě nezajímá. I když to není zrovna z ironu, ale ok. Zajímavé. Pozorovaně. No, to hej. Právě jsi zjistil, že jsem to zjistil, že? Asi? Co jsi zjistil? No, že jsem to prostě zjistil. Nevím, co jsem zjistil, ale že jsem to prostě zjistil. Červený u nás, pojďme pomoct, jsem slabý. Kde u nás, a co to robí? Jo, aha, oni odzadu. Tak počkej, ak máme na damage, tak... Zdrhaj, kámo, veď ty umieráš úplne. Dal som aspoň nejaké hity, aby som mal nejaké také info? Jo, pekne, máme ho. Jo, nej. Koľko máš HP? Ja mám 2,5. Už 3. Jo, tak to je v pohode. Počkej, lomeno party a dáme sa šulienka 28, to myslím bolo, alebo tak nejak. Počkej, co? Jak se tam dostal? On se sem portnul nebo se přistavil? Nevím, mají tu moc alebo nie, fakt nevím. Jo, portol se. Přistavil se do kusok a potom se portol. Já bych šel na ně. Nemáš ono? Nemáš náhodou 6 dia? 6 dia nemáš? 6 dia mám 4. Jo, tak já bych si rád koupil jakože ten meč. Pokud dovolíš. Pojď sem, a já dám do truly, ještě jeden a dáme do truly. Asi možná půjdou zase na nás, tak to vyjde i duška. Jo, já si chcem koupit meč, hovorím. Dobrý, měl bys to mít. Já mám 18 teraz. Já zatím budu hlídat a vypadá to, že se k nám hodlá jít. Jo, počkej, možná. Máme nějaké dobré dlo, jo, iba za diamanty, tak to zatím šetříme. Vypadá to, že možná tak pojde.
Proč má Iron Helmu? No to už sme sa o tom bavili, to nemusíme riešiť. Jo, ja viem. No, chápeš, čo, ako som to myslel. Když tak dám do trojstvonový meč, protože když někdo umře, což asi nemůže, protože se nemůže respawnout už, ale i tak dám do druhý meč, kdyby někdo umřel. Kdyby nějaký oný protivník náhodou potřeboval prežít, chápem. Ano, kdybych prostě jen, jdu k nám, když bacha, bacha na to. Jo, já koupím nějaké míny, to se ještě může hodit. Potřeboval si luk, protože už se, to by spadnul. Nice. Když tak máš gravity granát? Nemám, myslím, nemám. Že... Tak šetříme, potřebujeme gravity granát, aby jsme jim to tam odpálili, když tak. Ne, to je zbytočné. No, ono si to nevrátí do podobného stavu, ne? Všechno. Vrátí. Úvod. Jo? Aha. Ja idem stavať k ním, ak ti to... A nie, veď poďme na stred, tam bude veľa vecí, tam bude aj poďme na stred. Ja bych šiel k niekomu, kto už nemá postel, skúsil bych nájsť žlutý. Když tak vezmu sebou pár dia. Poď na stred, poď na stred. Počkaj, toto je naša mína? Jo. Měla by být. Á, ja som sa tak strašne zlakol. Pokud sa tam dostanu, tak tam prídu. Dobre, ja idem asi tuto k Blue, alebo počkaj, ich zhodím, ja zhodím. Dobre, tento je mŕtvý. Počkaj, oni nebudú mať veci, ja, on je iba sám, tak ja mu idem zničiť posť vajíčko, či čo to má. Modrý mu? Jo. Kde je modrý? Knockback. No, to je jedno už. Chudák, je mi ho lúto, keďže je sám. Ja počkaj, tam má ešte obsidian, aha. Kámo. Ne, tam sú žlutí. Dones diamantový pickaxe, potrebujem a prídi k modrým, ja zatiaľ budem spamkillovať. OK. Tak ako ja nic nemám, Tak ona 10 alebo nejako takto stojí, lebo on tu nemá dia generátor, chápeš? Tak když tak ho spamuj zatím. Pokud se teda dostanu v pohodě domů, tak ho přinesu. Dobrý. A už se k nám staví, takže já budu v ohrožení života. Nie, kámo, pojď sem, potřebujem tě. Jo, já se pokusím přežít. Jenom pokusím. No tak už pojď, stačí zobrat sezóna, se střed. Kámo, tento skúša, počkaj, ja mu tu musím spraviť nejakú zábranu, alebo nejakú takú hlúposť. Nech nemôžem... Už dúfam, že sú modří. Hneď priamo oproti nám akoby. Takmer mu to vyšlo cápkovi. Idú tam, pokud mne nezabijú, tak som tam. Sú ijaký. Kámo, to je big brain, tento, to je úplne big brain chalan, kámoško. To neverím. Ne, to tam nejsou možný, tam jsou nějaký asi fialový. On je zdrhať. Bacha, nech ťa nezhodí, bacha, nech ťa nezhodí. Mají takovou dlouhou cestu, modří, nebo jsou u jiných zase? Jdem za tebou. Kde si? Já jsem asi už... Chod na stred, stretneme se na strede. Jo, už tam jdu. Idem na toho modrý, ja mám dia krumpáč. Ja si ho idem kúpiť tiež, lebo toto nemá veľký zmysel. Radšej idem na strede. Tu si počkám ešte na jeden diamant. A idem tam sám. Ale poď, pôjdeš so mnou aspoň. Počkej, kde seš? Na strede pri našej bejske. No vidím ťa. Tak poď sem. Keď som hovoril, že priamo proti nám. Jo. A ja som si myslel, že tam sú nejaký... Oranžový sme my, neviem, aký som to myslel. Jo, už má veci, ale nevadí. Fakt by ho zaujímalo, kde sa schoval. Do zadmi jdou, bacha, za náma niekto je, za náma. Zelenej. Ja jdu kopat, je to tam zatím to. Jo. OK, to udržím, to je v pohode. A zelený, tohto by bolo treba zhodiť. Kámo, ešte že tu mám tieto zábrany. Sice nezabil by ma to, ale je to už také, chápeš. Jo, je dole. Poď a tam zomri. Dal si ich dole pekne, máme to, GG. Mistři, proste ničení, sú tady. Ja tam mám potrebu. Načo mám plný inventár rovno týchto hlupostí vlastne? Ukáž, tak to už si kúpim aspoň.
No veď to. Budou se časem možná hodit. Určitě. Musíme být to pořádně to... Slabý s někým tam, co? Možná jdou na nás, chlebo. Já už chápem, jak to myslel. Jdem na červenýho, ten je sám, ne? Na červenýho, okej, můžeme jít v pohodě. Ale ty mě budeš klidit, já mu to budu kopat. Rychle pať, než nás někdo vyjantí. Jo, tak počkej, já ti koupím gepl. Já ti dám gepl a pojď sem kludně. Jdu. Jo, na tu máš gap. Jeden. A pojďme, potom si možná, jo, já jsem nemusel koupit, já nevím, mega veľa mín, ale mohl jsem koupit nějaké poušny, ale čo už. Nevadí, to nějak dáme. Ty jsou hned tam, jakoby vedle nás. Dobro, počkej, koho jdeme? Purple i red. Červený. Purple i red. Červený. Tak pojďme tam, green ich akurát, ale on má, on je spamerský bow pošahaný. No dobré, tak čím skôr ich vypneme, tým lepšie. Sakra, už ma spamuje chalan, Dobre, mám stenu a mám perlu, aj u seba keby niečo. Máš perlu? Hoď mi, ja ich skúsim to, víš tak. Bo ty on skús vyfajtiť. Po srdiečka mám, papám gepla, ideme. Má to, ty mne chránia. Ja ho idem spamkilovať, len treba ho nájsť najprv, kde je? Ja, aha, on už nemá, on už je mŕtvý. On to level? Jo, aha. Jo, on to level. Kámo, ale pol srdiečka mi ostalo, ale dobre, ide to. A další ender perlu a půjdeme asi na zelení, ty jsou nejsilnější. Na zelený, zkusil bych je. Ale potřebujeme mega věci, nesmí se dozvědět, že jsme u červený. Já bych tam hodil perlu, takže kupím. Hodím ti, koupím ti perlu. Jo, no, potom koupím ještě jeden gap. Na, tu máš perlu. Potřebuješ gap ještě? Alebo mám 3 teraz. Jdem tam, pojď. Musíme ale najednou oba. Tudy by to šlo nejlíp. Kde si? Musíme se trefit. Já ne, pojď normálně. Počkej, to hráme, ne, pojďme na purple asi, ne? Alebo na green? Tak pojďme kludně i na green. Green jsou nejsilnější. Tak jako nevím. Ale nemají loot, nemají loot, to je dobré, to je důležité. Takže jdeme na zelený, ty nemají loot. Jo, zelený. Tak já to půl, aby nemají loot. To bylo těsné. Ne, já si můžu. To není možné. Zvládnu. Dobré, v pohodě. Měl mega loot, takže jsme nezvládli. Tady ještě vypnul zprávy. Ale mega. Jo, je tam jeden full. Nevím, či si to dám, neverím si až takto. Tak se musíš věřit. Já ti věřím taky. Jo, dobré, to jsem rád. Oni tím obsavení tím obsidiánem. Takže máš krumpáč? Jo, já jsem vypl toho full. Vypl jsem tohto, co má věci, a vypl jsem tohto a teraz se zastavám a jdem ničit. Zastav se adi. Ničit. Máš odjá, krumpáč? Ježiši, ne. Bacha, Ondřej. A oni stále nemají diamanty? Kámo, já jsem mrtvý. Já toto nemůžem ničit 10 minut. Já jich musím asi nechat. Musíš právě že ničit. Máš to? Jeden z drá. Ani goldy nemají. Bacha, to zatím jde. Chápeš, ako to mám spravit? Musíš se rychle najít jabka, když máš. Ale ne, jako mám ničit toto, veď mám oné pošahaný kamenný kroupáč. Nevím, nějak, prostě musíš. To dáš. Koľko to bude trvať? Nevím, dosť dlouho. Asi. Tak to, dobré, toto nemôže byť, toto není ono. Zdrej a udělej si to, krumpáč. Ne, ja to spravím takto. Nebo to dáš. Fajn, sa zastávam. Skúsim, malo by to stačí. Nemáš u sebe obsidán, kdyby sa zastavil obsidánem? Nemám, kámo, nič u seba. Počkej, když dáš Alt F4 dať to dia, jo, určite. Rychle. Kámo, ale dobré, vyzerá to, že to nejako, ono, otvára, nice. Ono, ničí, ale pomaly. Ale oni si zatiaľ získajú veci a odkopú ma. Už tie kope jeden týpek, takže rychle. Má veci? Už tie kope jeden týpek. Má veci? Že bacha, nemá. Má meč s tou novej, ale nedosáhne na tebe. Pekne, super, musí si zničiť ešte jeden blog a je to, no vtedy, nie, ja to asi nestíham, sakra.
Jo, už je tu. Jo, a teď ho zniž ho. Jo, a teď je zabij. Jo, jeden dole. Aj. A ty to musí být tiež už mrtvý. Nice. Odkiaľ? Aha, purple, dávam si gap. Kámo, tento je, hovorím, má všetko, čo mu len treba. Ten fialovej je mega na etej, takže bacha na ňho. Jednou ti zabije asi mŕtvej. Jo, ja si im kúpiť ešte jeden gap. Jo, dobré. Je to jedna v jedna teraz. Počkaj, mám luk od niekoho. Odkiaľ mám luk? Ja som si nekupoval luk. Kámo, ja som ho zhodil proste len tak lukom. To si robíš srandu. Je to jedna v jedna a ja vám... No. Ale dobře jsi porazil ty zelené. A odkiaľ mám ten luk? Ja oni mi hodili, alebo z nich mám luk asi level 1 a 4 šípy, kokos. A ja som ho iba zhodil tak. Kámo, toto není možné. Fialovej je, jakoby... Kam mám ísť? Okay. Toto je fialová? Jo. Bacha má dobrý veci, je naučený furt a má dobrý, furt má dobrý veci, když se shodil. Nechá se vtruhla. Tak bacha na to a má luk, takže tě bude se snažit... Ale toto jsou oni? Jo, jsou to oni. Zabij ho a rychle zdraje. Já jsem hodil milom enderperlu, ale to nevadí. A rychle, vidíš vejce, doufám, že tam nemá obsidian. To má, já si jdem koupit. Bacha, jde ti dozad. A rychle, nakupuj. Už máš? Jo. Jo, naj. Máme to. Má tam? Má, málo, to bude rýchlo. On jde zdrhnout. Věc, už máte já. Ne, on jde na tebe s diamantovým mečem, takže bacha. Ne, už jde zdrhal. Už zdrhá. Jde na střed. Bude mít nějakou dobrou strategii. Jo, má dobrou strategii. Máš luk? Se střelou lukem. Ale nemám ani šípy na to. Já si jdem koupit enderperlu, Jo, za chvilku ti možná půjde dozad, možná se odváží. Ne, utíká. Musíš se trefit na střed a tam ho zničit. Na střed hoď, teď hned. Ne, v pohodě. Já jdem takto, to mám jakože pro jistotu, že spadnem, tak to použijem já na Hypixly. Chápeš, on mě nějak zhodí? Dekret, jo, veď, já jsem tu, já ho vidím. Ne. Proto to, právě proto to jsem měl tu enderperlu, chápeš? Ne. GG. Za stream, přesně tak. Ale to, dneska jsme dělali mega prostě. GG, kámo, fakt dobrá hra. Nejlepší. Prostě nejlepší hra, kterou jsem kdy zažil. Jo. A už vidím, že PvPčko ohromně zlepšilo. Já komu? Prostě to moje PvPčko nemůžu využít tak dobře, že je prostě to. Kdybych ještě byl trošku lepší PvPčko nebo měl tu rychlejší myš, tak ten fialový je hned mrtvý a jdu ti pomoct s těma zeleným a bylo by to rychlejší. Ale i tady GG. Nice. Další? Jo, počkej, a jakou farbu mám dát? Počkej. Akú farbu mám dať? Aj keď vieš čo, ne. Dobre, ja idem do lobička a kašľam na to a dám reklamu, musím spraviť. Počkaj, ne, pozriem, je tu Legend, ok, Legend môže mať prístup, takže zmením lobby. Teraz, a kto tu je? Sú tu Swaggery, ok, spravím reklamu. Prosím? Je v supportuje. To je v pohode. Jo, ty sa môžeš pripojiť za hry. Nebo ty nás přepojíš, nebo co? Jo, já nás přepojím. Nice. Já nás přepojím do pár lobiček něčo. Tak i ten ZNPF se odpojil, takže jsem tady zůstal sám zatím. Jo, to je v pohodě. Dáme Bed Wars či Egg Wars? Dajme Egg Wars. Jo, jsme v Egg Wars 104, pokud někdo si chce s námi zahrát. Dal bych třeba modrý tým pro změnu, nebo žlutý. Ne, žlutý, dobrý, jsme modrý. Ne, jo, ale jo, už jsme tam všetci, ok, dobré, nice, pekne. Dobre, tak vítam vás všetkých nových, prosím. Já si za chvilku budu moct koupit nějaký kit a to bude dobrý. Jo, to já si můžu. Ten bedrock se nejvíc hodí a ten týpek ze začátku, pokud to nebyl stream sniper, tak je to v pohodě. Protože pokud to byl stream sniper, tak nás bude furt stream sniperovat. Který? Ten týpek červený, co po nás furt chodil a zničil nám i postel. To nevím.
Každopádne vítam vás všetkých nových, odporúčam prečítať si popisok, pokiaľ nemáte VIPčko, no tak môžete ho vyhrať u mňa, pravdepodobne spravím aj nejakú vianočnú giveaway, aj keď jasno nebude o VIPčko, toto na SGčkách, len budem robiť event, pokiaľ máme 200 odoberateľov do konca tohto roka, spravím event o VIPčko na SGčkách a ešte na jednom takom serveri, kam možno ešte dneska aj pôjdeme, uvidíme. A to bude event, takže, že bude nejaký parkour a tak, akože jo, taký, asi taký. Dobre, tak ja kdybych se přihlásil, tak to asi nevyhraju, protože já nemám parkour ani perfektko. Takže tak, ale... potřebuji ještě 4 a jdu udělat druhý ten. Ale víš. Ale díky, tentokrát ti pomůžu víc, ne, jak předtím, tentokrát nemůžu hned tak na začátku, ale potřebujeme hodně goldů. Takže začne mi gold. Začne mi gold. Gold je na dělatý meč a pak si ještě můžeme udělat nějaký věci z goldu. A tak jako, jo, je docela k ničemu, ale... No, dobře. Čo tam mám postavit? Čo konkrétně tam mám stavať? Takže? Jo, no, si proti nám, to je jasná vec. Ak potrebuješ pomoc, už mám ona 28. Ne, já jsem spadnul, nevadí. Jo, počkaj, budem teraz ticho, lebo try hard. Já nemusím tryhardit. Počkej, já myslím, že byl dobrý, já už jsem se lepil. Máme ono, ten obsidian, takže nemáme šancu velkou na smrť. Ajaj, je tu týpek, Sašulienka, nechaj ma! Ne, kamo. Jsi napřed, je? Kamo, ty to pošahány, kebyže nestává, no sorry, za PvP, ale prosím, kebyže nestáváš tam nad seba, no tak máme diamanty. Jo. Lebo, hej, si ma zastavala, no nemohlo jsem nič prostě, chápeš. Už ale nejde na nás, takže bacha, připrav se, já to tady budu krýt. Jo, já kupím nějaký armor základný. Jo, teď se staví nahoru, takže dalo bych pozor. Bloky, bloky, bloky. Idem, idem, idem. Bude nás vidíš hned co nejdřív určitě. To je ono, je u nás aj v party myslím, jo, to je Saša zase. To je prostě, kámo, ona hodila všetky tě diamanty do vojdu. Lebo vie, že zomrie, proste už je mŕtva, už to vidí. Kámo, ty... No, to... Zhodilo ma. Á, ja som zhodil, nevadí, veď nemal. Aj keď mal som dobré, veď, no... Mal som v pohode veci. Ja som sa zase lekl. No, že umrú. Ale to je nejaký proste hrozne dobrý tým, ktorý to proste tady je to, takže si bude musieť dávať pokus, pokud to není nejaký hacker. Jo, my sme tiež hrozne dobrý tým. Máme mňa, jo. Teba. Jo, jinak hledám nový člen do mý legendary skvatky, jestli bys nechtěl. Do nového čo? Legendary skvatky. Čo to je? Jako já bych tam neměl. To je prostě to, tým pár týpků, který prostě jsou prostě legendary. Jako já bych tam ještě neměl patřit, jo, protože ještě jsem pořádný jako špatný. Zixne! Mi dal party, nebo ne, ty jsi ho invitnul. Jo. Pýtal sa v čete, tak jasné, môžeš si s nami zahrať, presne ako som to písal už do čtu miliónkrát. Nemáme dia. Či nie písal do čtu, ale rozprával tak. Jo, takže už si to s nami, neviem, či máš VIPčko, spektovať by si možno mohol, každopádne asi nie. Počkaj, už máme diamanty? Máme už diamanty? Ne, nemáme. Jo, tak ja idem pozbierať, mám ono jeden, no málo toho mám, ale pozbieram niečo málo. Ale neviem, toto úplne není výhodné mať takúto farbu. Dobre, vypol som jedného, krása. Fialovej na strede, neviem, jestli sa na ňu môžu trúfnúť. Nie, nie, no hej, to asi. Ja by som skôr nemal, lebo mám akože 7 diamantov na sebe. Jo, z MPVP, čo? Ja strašne chcem ísť ešte po tie ďalšie, keď tak budem zdrhať Kríma, hej. Tie tam smerom, jo, poďa fialový. Dobre, choď, postaraj sa ňu, ja idem tuto. Jo, tam je ďalší fialový, ktorý kempí na dia. Dobre, musím ho vykompiť, jo, má vykombiť, vykombený, ale nepadajú proste z nich tie veci. Neviem, či by mali, ale proste nepadajú. Mali by, nie? Jdu na střed, takže když nejsi na strede, tak už ho zíde. Jo, ja som na strede. Celý čas. Jo, teď tady je žlutej, takže bacha.
Je na strede žltej, bacha na to. Jo, ja akurát idem naspäť, mám ono, idem naspäť s 9 diamantami. Dobre, máme niečo, máme to spustené, máme tu 5 dia rovno. Dobre, počkaj, čo tu máme nové, party Froxicles plus plus, jo? Ty už si tam raz bol? Froxicles, ja tak to nie. Froxicles, jo, počkaj, lomeno party Froxicles, jo, mám ťa, pekne. Počkaj, toto, vieš čo, ja si... Nie, nebudem plýtvať diamantami, čo som. Ja idem už niekoho zničiť, ale asi ne, že máme málo veci. Ja idem ničiť, ja už idem ničiť. Asi budú musieť byť mute, pretože čekaj na mňa, ešte chvíľku. Pretože brácha jde hrať na klavíru, jo. Tak neviem, jestli by ste to chtěl úplne slyšet. Asi nie, no ale hej, to ako je. Už tak budú psať do chatu. Čekaj na mňa, ja jenom za to, ja jdu za tebou. Takže ja sa idem mutnúť a pak sa odmutnú. Ajaj. Dobre, som mŕtvý. No mal som v pohode veci, no zabil ma ten typek. Tupo mapu nemám rád. No jo, ani ja nie. Ako, to je stará, to by aj prvá mapa, ktorú som hral možno, ale proste už je ohratá. Pridali tam síce ten jeden generátor, ale to veľa nezmení. Mám diakrumpač, pekne, len počkej, je to vyupgradované na maxe, mi povedz, prosím ťa. Je to na jednotke, prečo si kúpil diakrumpač a nevyupgradoval si to? Aj no, dobre, odpoveď sa asi nedožijem. Som si teraz tak uvedomil. No čo už. Počkej, vieš, že si spravím ono, ale tuším 5 to stojí, nie som si istý, ale kúpim si lepší chestplate. Jo, takýto chestplate, to by mohlo pomôcť. Neviem, či mi to dá až hit na viac, ale mohlo by to byť dosť cool. V niektorých prípadoch. Jo, zase nemám nič. Atomik, že si nezomrel s tým? Že si nezomrel už s tým, čo to je? Pickaxom. Nepotrebujem diamanty, ja ich chcem dať sem. A toto sa musí upgradeniť. Jo, dobre, kúpime teda pickax, nejaké bloky a môžeme ísť. Let's go. Dobre, chat, ak sa máte, napíšte, aký máte deň, čo ste robili takého. Oni sú na chlapi a akoby nejsú nás. To bolo akože nejaké podanie hlášky, sice som nerozumel nič, lebo som počul iba buch, ale... Okej, díky za info. Jo, šel bych na červený, až tam nebudou oba, protože jsou jenom dva a vypadají docela slab. Červený, jo. Ok, červený. Bacha, k nám sa stávajú tuto, ne, čo sa k nám, kdo sa k nám stáva? Jo, červený, jo, no áno, veď tak to dáva zmysl. Pravda máš. Kde sú zase diamanty? Sú, veď ani to není upgradenúť, tak nám zmysli diamanty. Kde sú diamanty? Kde sú všetky diamanty? Ako si mám vybrať holku nebo holku? Okej, zaujímavé. Jo, to som chcel, vidíš, no, ak som vravel, bude event, bude všetko. Takže odporúčam dať odber, nech proste, lebo keď bude event, pokiaľ bude 200 odberateľov do konca tohto roka, ideme brutálne rýchlo hore, takže jo, malo by to ísť, a keď nie, no tak asi niečo aj tak spravím, ale asi iba, jo, tak spravím event iba o... Jo, bez VIPčka na SGčkách, hlavná výhra bude iba tam. Na tom druhom serveri. Jo, a potom, takže Discord, tam to budem oznamovať, volať a budeme vás mulovať, pokiaľ bude treba. Takže odporúčam tam prísť. A všetko máte v popisku streamu. A potom máme 6 lajkov, tak pokiaľ by ste chceli, aby sme mali to, čo to je. Webku, tak odporúčam dať like, pretože keď bude 15 lajkov, tak zapínam webku. Jo, asi tak. Tu máš toto nejaké veci, si kľudne zobrať, Tomik. A ja idem. Nie, bloky mi vrať. Možno bloky? Bloky plus, jo, okej. Díky moc. A môžeme ísť. Let's go. Tuto mapu neviem vrať. Tam bola trapa? Ja som sa ani nepozeral do monitoru, ja som pozeral do chatu akurát a proste ja som spadol. Dobre, na toto nemám, ja tam idem proste iba nejako ich skúsiť pozadzovať.
Poď sem, capku. Oč ti ide? Ha? No, povedz. Ne, kam on ma zhodil a úplne ďaleko odhodil, nevadí. Webka plus, no webka bude, keď bude 15 lajkov, aktuálne máme 8, takže už sme za polovicou, takže za chvíľu máme webku. Ale jo, treba ešte chvíľu, teda dať pár lajkov, takže kebyže všetci, čo tu ste, dáte lajky, no tak to už má, tak webka je za chvíľku. Takže určite odporúčam. Asi tak. Jo, ja budem teda, počkaj, jo, ja sa to moc zvuku sa, dobre, sa zvukujem, to je v pohode už. Zas 2v1, čo? Jo, boty ešte treba, daj mi jedno toto. A to modrý, sme modrý, okej, okay, dobre, tak to je chill. A teraz treba 20D, ja to mám, neviem, či to mám pred vami niekam schovávať, alebo čo, aby proste som to, aby to bolo v bezpečí. neviem, no. Počkej, ďalší, jo, idú na nás ďalší typci, to nie je dobré. Tak ja si počkaj, ja si jedno zoberiem a kúpim fishing rod, lebo to je veľmi dôležité. Jo, dobre, máme ho. A kúpim ešte nejaké stejky. Nech to máme. Bloky a môžeme ísť. Let's go. Je tam hore niekto vlastne? Ešte teda, tak by som to povedal presnejšie. Jo, je tam. A také hlúposti robím. Poď, kamo. Je, počkej, sme modrí? Neviem ani, či sme modrí. Jo, to je Atomic, dobre, takže sme modrí. Vždycky sa úplne tak zláknem toho, ty kokos. Počkaj, na koho by sme mali ísť? Niekoho by sme mohli ísť vypnúť. Ukáž, kam pôjdeme. Počkaj. Ktože je taký? Alebo vieš čo, je možno aj pozbierať nejaké diamanty, to by bolo určite, by to nebolo zlé. Takže počkaj, kto žije? Všetci žijú, dobre, dvaja sú radi. Ale ja si idem na stred pozbierať diamanty, potom niečo kúpim. Jo, to vyzerá ako dobrý deal, pretože a tam to je Atomic, dobre, pohode, pekne. Som sa už bál, že spadneme do vojdu, nejaký teda naši. Ale chill vidím. Jo, dobre, to je ďalší náš. Ale ja už mám tento pohode armor, takže... Čiže je nový, takže nemusíme úplne to dávať. Každopádne všetkých, čo ste tu noví, vás vítam. Odporúčam prečítať si popisok, pretože ak dáme do konca tohto roku útok na žlté. Útok na červený, mám najlepší korumpáž, to sa vyplatí. Jo, okej, okay, let's go. Poďme hneď teraz, ideme. Takže ak dáme do konca tohto roka 200 odoberateľov, tak urobím taký event alebo giveaway, ešte neviem úplne presne, asi event. O VIPčko tuto, na tomto serveri, a druhé miesto bude... O, portal sa k nám jelou. Dobre, tento je mŕtvý, tento nemá šancu prežiť. Dobre, chill. A poď teraz, môžeme ísť k ním. LLL, fakt super. No, poď. Ježiš, oni spamery pošahaní, už spamujú. Boomy. To je taká hovadina. Jo, kamo, ale títo červení nie sú vôbec zlí, čo pozerám, čo robia. A ja som dosť zlou, takže ja toho veľa nespravím, ale... Niečo... Pomôcť nejako národu. Kde sú, kto? Ne, kamo! A teba zhodili s tým dobrým krompáčom. Ale tak čo si myslel, že ako by si sa mohol dostať bez všetkého? Dobro, nevadí. Čau, Sugarmark, vítam ťa na streame. Dúfam, že si užiješ. Ako som už vravel, no tak za 15 lajkov bude webka. Teraz je 10, takže odpočujem dať like. A bude event o VIPčko, pokiaľ bude na... Jo, pokiaľ dáme do konca tohto roku 200 odberateľov, takže odporúčam na teho ber. Pripoj sa na Discord, lebo... Proste tam budeme volať a oznámiť to. Dokdy bude stream? Stream bude ešte tak 3/4 hodinu, predpokladám. Dobre, potom nahlásil som to na SG, ale ako reklamu. Čo? No, dobre, som rád. Veď ja predsa
sem dostane ono mute alebo také niečo, to sme sa tom už bavili viackrát tuto. Aj, máme tu typko, vidím. Koľko všetci možný, počkaj, ježiša, aké by čo aspoň nejdem po... Dobre, zdrhám. Tak nezdrhám. Dobre, toto bol dosť fail. Ten armor je na hovno. Aký? Ja, no tak to, čo som mal, to je, hej, no to je pravda. Chcem hrať s vami. Škoda, že tam nie je Dia Armor, no to je škoda. Ale už je to tak drahé. Jo, pravda. Daj UHC 30v30, to som ešte nikdy nehral, To by sme mohli skúsiť potom niekedy. Jo, počkaj. Ideme niekam inám, spravíme reklamu, lebo to musí byť veľmi dôležité. Á, kde je Legend? Ja nechcem byť tam, kde je Legend. Jo, okej. Okay. A počkaj, UHC run 30v30, sú nejaké? Nie, teraz je UHC run 6v6 iba, nič iné, takže to necháme tak. A ďalej, počkaj, čo sme chceli, jo, Bed Wars, 4v4, to by bolo fajn, len ako, počkaj, party máme už asi väčšiu, ako je to, čo tam je. Je, máme tu už kopec ľudí, takže toto nie je dobré. Musíme počkať na ďalšie lobičko a potom by sme mohli. Egg Warsy sa mi už nechce hrať, Dragons, nie, Build Battle, mohli by sme, ale nie teraz. Survival Games by sme mohli zahrať, to aspoň raz by bolo fajn skúsiť. Ideš Discord, no som na Discorde. Počkaj, aké si lobby, počkaj, lobby som teraz lobby 1. Počkaj, ideš na DC, daj UHC, jo, Discord, ale či ťa múvnem do Discord? Nedáve ďalší hru plus. Find, Blacks, shoot, ha? Egg Wars 104. Find 104. Kamo, to reálne je tu 104? Nie, to nemôže byť. Egg 104, som v Egg Warsoch. Tak neviem, ja ťa potom, keď nechceš ďalšie hruky, knem. Jo, dáme takto. A potom, keď budeš chcieť, tak ťa znovu môžeme pozvať. A ideme teda Egg Warsy. Jo, zase to není, tak ešte počkáme chvíľku, ešte počkáme. Udelal som ti reklamu na SG. Nedávam ďalšie hruky, jo. Dobre, tak nech ale nedostaneš ty ban, lebo je to dosť nebezpečné, to je pravda, zase chápeš. Jo, a ja chcem to, tento advent, čo je tam 200 kvenov, tak to nie je nič moc, ale ako v pohode. Víš, je to už... nie je to už. Tak, zatiaľ môžeme si otvoriť tuto jeden, tento, ne, mystery box s petmi. Akého pet? A počkaj, máme prasa alebo krav. Tu bolo prasa. Oselt? Čo? Veď taký tu ani nebol. Dobre, nevadí, každopádne môže byť. A ukáž, Bed Wars, jo, už je dobre, ideme do hry. Užil som ti reklamu, dobre, to je posilené, dobre, pohode. Teraz ideme naši do... Jo, počkaj, lomeno party list. Jo, máme tu dosť ľudí. Chcel by ísť niekto s nami do voice-u? Ak chcete ísť, ono, niekto sa mohol volať, tak môžem prijímať teraz ľudí. Spravíme to takto. Počkaj, dobre, to nič. Pripojte sa na môj Discord server, ktorý máte v popisku. Jo, čo Zixes, počkaj, ja ti dám party. Zixes, takto. Zixes. Jo, neviem, počkaj. Zixes, party. Zixes. Lebo viem, že ty si od nás tým často hrávaš. Jo, čo Slavik, The Egg Wars a mám kit. Jo. Egg Warsy sme hrali doteraz, už sa mi nechce. Mne to odpojilo. Jo, dobre, tak ešte sme nezačali, takže mohlo by to byť OK. Kľudne to dáme ešte raz. Ak to veľmi nevadí, teda dúfam. Jo, len teraz ona to môže byť preplnené, takže zase, no, žiadne hry, jasno. Tak to som spravil hlúposť. Jo, nevadí. Pôjdeme zatiaľ voľakami nám. Slavik, chceš si s nami zahrať? Alebo chceš ísť aspoň dohovoru, vidíš? Ty si taký streamer náš známy, tak môžeš si s nami zahrať. Kľudne poď, pozveme ťa. Jo, a počkaj, lomeno party list. Atomic ZMPV ZXS. Party kick.
Ja ťa kiknem z MPVP, lebo ty už s nami hráš dlho. Dajú nám teraz zelený tým a teraz ťa invitenem. Jo. Akože chápeš, nech sme v inými týpkami tuto v týme, pretože chceme to už trochu obmeniť, chápeš, nech to nie je stále také isté. Daj party. Party, lomeno party list, Sašulienka. Teba som už pozýval dávnejšie. Počkaj, ja sa pozriem. Teď nemôžu možno pozrieť. Okej, pozrieť, už asi neviem, či bude, ale... Neviem, ako sa voláš, neviem proste. Jo, Zixas, ty si tu čau. Ale dúfam, že nebudeš afokať celú hru. Jo, počkaj, aj toto to je. Jo, trochu som to popletol. Zixas, kámo, hraj! Nemôžeš byť afokat. Stavím, okej. Dobre, choď stavať, kľudne, v pohode. Počkaj, lomeno party, Sašulienka 28, tak to bolo, jo, dobre. Nebola si v party s nami, neviem, čo s tým je. Jo, dobre, ja si kúpim takto základné veci nejaké. Toto a môžeme ísť. Ešte by to chcelo teda ono, jeden iron na tools a nejaké veci. Nie, kámo, prosím, nechám jeden iron. Ja chcem iba jeden a potom môžu istý. Dáš mi party, ako si lobby... Ale nedávam to do hry. No, nebola sa ich party. Jo, party ti dám, napíš mi... Počkaj, dostávať... jo, presne tak. Príďte všetci na stream, to by bolo super, aj keď asi, no, asi ma nepočujete, ale nevadí. Jo, tu máš, ja si kúpim tento lacný meč a Atomic, tu máš ďalšie. Jo, len cesta nie je úplne dostávaná, no. Napíš mi, ak som vravel, ty čo si v čete, napíš mi do chatu tvoj nick, ja ťa pozvem do party potom. Príďte ma prosím niekto zachrániť, lebo nemám sa ako dostať naspäť, hej. Takže... Jo, Atomic, dones mi pár blokov, prosím. A keď... Jo, ja im asi odkopiem cestu a sa dostanem potom. Ne, ja som to čakal, Čakvixo, Davide, vítam ťa na streame. Ako si ma našiel? To chcem počuť, vidíš, odpovedaj, prosím. Jo, veď ja som bol... Aha, už viem. Jo, prosím, ti to odporučil, lebo si to odpr. Jo, to je určite dobré riešenie. Ďakujem. Dobre, takže... Ja by som asi niekoho ako vždy... Ječ, prečo som si kúpil jabka. Niekoho išiel rašnúť. A jo, let's go. Počkaj, ale... Bolo by dobré zistiť, kde máme vajíčko. Jo, postel, okej, dobre, postel a postel je tu, dobre, takže už viem, takže môžem ísť hľadať. Pekne. Čakaj, red. Jo, red k nám ide. Dobre, tak nejde. Poď. A po tomto zákroku to bude chcieť ďalšie to. Ďalšie bloky. A jo, živého Quicksa ešte, to by sa tiež hodilo. Dobre, red, dobre, to není naše, tak poď, dám si final kill, ty si mŕtvý. Jo, a počkaj, jo, tu si, aha, tu si, dobre, chill. Trošku sa napopáme, ukáž, čo tu máme, presne tak. Jo, okej. Okay. Ojojojojoj, z MPVP, leave me alone, leave me... Počkaj, mám nejaký gold, dobre, tak ja kúpim ono, ježiš, ty si zas AFK. 2 versus 1. Zabili ťa, no, tak to mi je ľúto. Nie, ja som kúpil 3, nevadí, keď to zničia, budeme mať ďalšiu. Dobre, tu dáme, ale tam to nejde, dobre, tak tu dáme, jo, tam to ide. Jo, a jednu zoberiem a bloky dokúpim. Jo, okej, presne tak, jo, a ty, Filip Bela, kľudne napíš, ak sa voláš, ja ti pošlom invite, ako som už vravil. Budeš s nami môcť hrať. Je tu niečo, nie tu nič takého, dobre, takže môžeme ísť ďalej. Počkaj, to sú vlastne len 4 týmy, tak to je v pohode. Koho by sme išli vypnúť? Jo, toto je najlepšie takto schované. Aj keď asi sa to hľadá celkom v pohode, ale nevadí. Poď sem. Ja som ona akurát sa škrabal. Dobre, henten je mŕtvý, tento je za chvíľu mŕtvý. Dúfam. On nevie, že som low, on by ma dal podľa mňa, kebyže útočí. Pretože ja mám dosť akože slabý armor aktuálne. Jo. Dobre, tak možno to už ani nie, neviem. Dobre, takže. Odporúčam sa pripojiť na môj Discord. Pretože mám v pláne teraz za chvíľu vás budem múvovať. Jo. A môžeme sa nejak porozprávať.
Potom, keď sa pripojíte na Discord, tak môžete ísť do waiting room, do čkárne a tam potom odtiaľ vás múvnem. Jo, ZXS, ty už si tu. Fibex 222 lomeno party, Fibex 222. A je naj... Jo, Philbex, aha. OK. A Roxík, budeš si zase... Jo, budem si zase pridávať ľudí do Discordu. Dobre, toto nemám šancu. Teraz to pôjdem robiť za chvíľku, takže určite sa pripojte na Discord a choďte do čakárne, tam sa môžete trošku porozprávať ako fans a potom vás budem môžiť. Počúvaj, chalán sa tam napojil do tej waiting roomky a že haaa, odpojil sa, potom znova napojil a že haaa. What the f... Frajer, no. Hej, no. Jdem tam späť. Kámo, Atomic, ty si mi zachránil život. Aj keď, no, v podstate si mi ho vyhral, ale nevadí. Ja mám viery. Mio, ty si už mŕtvý? Jo, ty si mŕtvý. O, neviem, Niko, v pohode, veď ti budem rád, keď sa budem mať s kým rozprávať. Jo, ale máme tam nekul... Ježiš, Matej. Kámo, prosím, hitu, zabij ho. Lebo ja som strašne low, ja som strašne low. Choď. No, tak čo mám robiť? Predpokladám, že aj ty si bol low. A nie, veď, stále žiješ. Hej, ale... Jo, aha, he's no longer alive. No a ZXS, tuto na fighty. Insane. Dobre, takže, ak som vravil, idem vás teraz teda múvať. Takže, jo, vy ste všetci potichu, tak vás múvnem, sorry Atomic. A ideme, nekul Matejko. Čau Matej. Haló? Jo, takže pokiaľ budete chcieť ísť vy ostatní do, so mnou sa porozprávať trochu, tak odporúčam dať, no teda pripojiť sa na Discord a takisto tam budem oznovať, kedy bude, ako bude a čo bude, a tak sa a vás budem múvať, aby sme sa porozprávali. Takže s víťazom nášho eventu, ktorý bude asi po Vianociach, predpokladám, pokiaľ bude, keď sa daj Eggy. Eggy, počkaj, nie, dajme lomeno party warp, nech vás tu trochu neondia. No, Matej, tak ako si tu? Nie si tu. Haló, som ťa mluvil znovu, dobrý deň. Zahráme si mikrobattly, jo, tak poďme mikrobattly a poďme mikrobattly 2. Jo, party warp, ak tu ešte náhodou niekto nie je, počkaj, ešte tuto jedno sme kikovali. Party, jo, Fibex, pošleme, neviem, dobre, nič, z MPVP už je a ten jeden, ktorý sme vtedy kikli. Jo, tohto skúsime. Jo, tak možno by sa k nám pripil. Idem udelať past, jo, dobre, v pohode. A jo, kto bude s nami, kto bude s nami? Jo, Quixu bude s nami. Quixu bude sám, tak nevadí. Lomeno party warp. Jo, sa šulienku to podporilo a jo. Takže ďalej, máme 13 lajkov, takže pokiaľ dáme 20, či 15, sorry, tak bude webka, takže ešte 2 lajky a zapínam webku. Takže určite sa vám platí dať like, tak ako je všetko ostatné. OK, dobre. Čo tu máme? Koho ďalej múvneme? Matej, vidím, že sa mu nechce. Aroxík. Čau Aroxík, ak sa máš? Dúfam, že to čítam správne. Ak si tu teda. Slize, party, slize. Jo, už máme maximálnu party, a dobro, dobro, nevadí. Lomeno party list, party kick, ZXS. Jo, čau, vítam ťa. No, tak ak sa máš? Si nevšim, že si nemluvil. Jo, ty si ma počul asi dvakrát, nie? Či ani nie? Mm-hmm. Jo, tak potom neviem, prečo si nejako nezareagoval, lebo, no. Jo, tak si tu, vítam ťa, ak sa máš, no? No, dobrý, ak sa máš ty. Jo, fajn, fajne. Hráš teraz? Dobre, ja už nehrám, ale hral som. Jo, už je 15. Jo, tak vidím, 16 lajkov. Takže máte webku, ty zatiaľ môžeš niečo rozprávať, ja ti odpoviem hneď. No teda môžem odpovedať, kde si nechám, aj keď, no, dobro. Zábavu divákov nejako zatiaľ. To je vždycky challenge pre toho, kto tam je so mnou, keď vyťahujem webku. No ja to počujem, no, nič nerozprávaš. Nejak sa opýtaj, ak sa majú.
No, stále nič nepočujem. Moc ťažké? Jo. Dobre, tak nevadí. Tak co děláš? Kromě toho, že hraješ Minecraft, ja si děláš v hodným čase. Jo, ja hrám florbal a hrám na klavír, za chvíľu budem mať oné klavír, takže už budeme hrať. No, tak to máme podobný, tak hrajú na piano a hrajú florbal. Hej? No jasno, jasno, za aký tým hráš? Za český. To viem, ale my hráme... To je menší díra, no. Ja, no tak to je, to už možno nebudem zať, ale neviem. My hráme na celé Európske, približne. Takže tak. No ale môžeš povedať, alebo teda ak ti to vadí, no tak nemusíš. No neviem. Řekl bych, že mi to vadí, protože je to blbej tým. Je dobré, tak nemusíš hovoriť, keď povede. že nevieš hovoriť, nemusíš, lebo to potom vyzerá ešte horšie. Chápeš? Ja som bol ako predtým tiež úplne jednou z najslabších tímov v Bratislave, len teraz akože už som v dosť dobrom. A no teda, som mal vyspotlať. Všade to všetkým. Jo, dobre. Takže, OK. Už by ste ma mali pomaly vidieť. Teda ešte nie. Nastavím to. Dobre, dáme to takto. Ale? OK. Neviem ani či hráme, neviem čo sa robí. Jo. Dobre, ja idem teda zapnúť, ale počkaj. Hneď to bude. Dobre, počkej. Mimochodem, kdybych to típnul jen tak, tak přijde mi máma, jo. Já sedím v autě, čekám na máma. Jo, aha, okej, okay. Dobre. Čaute, už ma vidíte? Jo, ale ja to jdem zase trochu vyhnúť a dať ďalej, lebo to bylo blízko. To není dobré. Dobre, toto by mohlo byť takto nejak približne dobré. Ukáže, ako má vidno. Jo, super, toto je ako má byť presne, no. Takmer, dobre, som spokojný, necháme to takto. Dobre, hráme, GG, kto vyhral, Lukáš, to ma zaujíma. Yellow, a my sme neviem, aké boli, počkaj. Quixo, áno, 15 lajkov, jo, presne tak. Jano, ja chcem volať. Matej, neviem, prečo hráš za účet tvojej sestry. Aha, už chápem teda, prečo sa teda všetko toto zle dialo, dobre. No veď ja som ťa múvol už dva alebo trikrát, no vždycky si proste odišiel. No všichni budem delať past, okokokokokokok. Ojo, takže jo, no dobre, trochu sme to poplietli, dáme, ideme do sem do blue, vieš čo, dobre sme tam. Jo, počkej, 17, mňa nepripojilo do hry, dal by si do party plus, jo, no hovorím, že počkej, bol som jelo pekne, GG, vyhral si. No hovorím, pošli mi do chatu, ako sa voláš na tom. Ak sa voláš v Minecrafte a ja ti pošlom party invite, takže tak, no. Dobre, ty, Aroxik, si Aroxik, že? No, Artoxik, ale to je jedno. Dobre, to je to isté. Máš nejaké otázky alebo niečo nám chceš povedať? Ja si udial ten event za mňa od Vreatovu, ako ne, že bych ti nevěřil, ale... ešte raz? Jestli nechceš udělat ten event za míň od Vyratelů, než bych ti nevěřil. Já už musím jít. Je ok, tak čau, já ti odpovím na otázku ještě potom na streame. Ok. Za míň odoberatelů. No, já dávám 10 odoberatelů každým streamom. A... Jo, asi tak. A... Já si verím. A jak, no, neviem, hovorím proste, ja si verím, keď sa to nepodarí, potom to budem riešiť, akože, jo, no hovorím, spravím ten event aj za menej odoberateľov, takto vás iba proste musím forsovať, dobre, som mŕtvý, ale proste takto vás musím forsovať, aby ste dali odber, takže keď dáme 200 odoberateľov, bude event, dajte odber, bude event o VIPčku tuto na SGčkách a ešte VIPčka na jednom inom serveri a pokiaľ to nedáme, tak ako som už povedal dneska na streame, bude... event iba o VIPčko na tom ďalšom servere a na SGčkách nie, takže tak. Stále je to win-win pre vás, ale jo, asi tak. Ale ja stále verím, že to dáme, takže není dôvod, prečo by som to nemal kupovať. Dobre, počkaj na party, warp, nejak sme tu všetci. Jo, to by bolo asi tak. Ďalší ľudia, chcete nejaký volať, počkaj. Čo? Forik Siko, to, no, áno, ten človek.
Všichni budeme dělat past okolky o... Dobre, môžeme spraviť pásť, súhlasím. Spravíme pásť, ideme sem k slize, Jano poď volať. Jo, ale Matej, idem volať, ale proste už prosím ťa, sa pripoj. Počkej, jo. Máme tu nejakých nových ľudí, vítam vás všetkých, jo, dobre. Takže Matej. Matej. Čau, vítam ťa. Flibex 222. Filbex, sorry, ja som blbý. No Mati, zase si tu a proste nerozprávaš. Čo sa týka, či by si tu mal byť? Áno. Čo sa týka, či tu si? Nie. Kámo, prosím, daj mi oné dva dirty, lebo potrebujem to úplne mega súrne. Kámo, ne, typek mi to vyžral. Atomik! Ne, poď! Ne! Dobre, tak toto bol jeden veľký rush, ale ja som iba zdrhal, ja som ani nevedel, čo robím proste, ja som im mám... Ja idu z ďur. Jo, tak Atomik, jo. Dúfam, že prídeme ešte niekedy, jo, áno, jo, určite. Asi tak, dobre, tak čau. Dobre, počkaj, kto od nás žije? Už v podstate nikto. Dobre, to bolo veľmi rýchle, to ma prekvapilo. A Matej, ja ťa zase si tu ani nerozprávaš. Tak čo chceš odo mňa? Proste, ja neviem. Dobre, tak ja ti môžem späť. Niko. Ahoj. Haló. Musíš ma odmietnúť, čo? A veď ja som ťa nemutoval. Ja neviem. Počkej, sorry, nechcel som. Ne, Matej. No, dobrý deň. No, počuješ ma? Áno, počujem ťa, ahoj. No, konečne, však ty si ma mal mute. Joj, ale vidím, bol si mute, ale fakt netuším, ako. Ja som sa nedokázal odmutnúť, lebo ty si ma mutol. Neviem proste, jak, alebo som... Jo, ja som ťa, no alebo niekto iný ťa mutol. Ja no hej, vlastne asi ťa Niko mutol, lebo vy ste boli tam one v tej čakárni a proste... To len tak, podo grínov. Ale ja som nehral celý čas, ja som iba teraz došiel za sestrou, že či môžem si zahrať, lebo ona hral s tebou celý čas. Ja som hral, že tam teraz tam. Ma šikanovala. To som videl. Ja som ho nemutol, ja len on tam robil to ha, a mne to strašne rvalo uši, no tak ja mutol a tam máš že mute a server mute a ja som dal iba ten klasický mute, aby som ho iba ja nepočul, to je všetko. No hej, ale toho mutol vlastne pred celým serverom, nevadí, máme skúsenosť do budúcnosti, jo, takže dobre. Slice, počkaj, tebe chcem ešte povedať, to, no, ak si ten Flix, neviem, tak jo, určite prídi, a ak nie, no teda, tak už si v party, už som ti to poslal 100-krát, a ak nie, no tak pošli, ak sa voláš. Sorry, ak som ťa mutol, ale tam normálne, Quick, so kukni si na Discorde, tam máš mute a server mute. Jo, tam veď, máš rozdielne dve ikony, a ja som dal iba tú klasickú mute. Neviem, ako to funguje, nevadí, nechaj ma to tak, nereším. Okej, okay, tak idem do waitingu. Dej si vlajku na hlavu. Vlajku? Na čo bude vlajka? Počkej. A to čo chceš spraviť za event, Jano? To akože taký, jak Siri, aká je nový, že to hráčov, alebo také niečo? Áno, to presne tak, 10 hráčov. Ja, 10 hráčov. Ale že, a čo to vás dnes nehrá? Neviem, že išiel, on povedal. Snowy tu je tam. Jo, a, no asi tak. Ježiši. Jak to, že máš VIPčkové, ty si nemal? Dostal som donate. Jaj, tak. Pozor, má tu jeden červený teror, že? Jo, aj mňa takmer ma zabili. Aj ma zabili. No poď, Foxik, toto dáme. Toto je naše. This is our own game. Dostal som ono donate, kamo, za 3 eurá. Od Neutra, je to všetko v popisku. Jo, no, neviem, nejaký frár spadol. Teba známy youtuber, je? Normálne. Yes, úplne, ja potom ďalších chcel tiež, len iba cez paysafeku a paysafeku ešte nemám. Okay. Len vďaka tým streamom ti tak skočili tie odbery, lebo akože tebe za
5 rokov si dosiahol 100 a teraz reálne za mesiac máš 60 odberateľov. Presne tak. Áno, 4 roky som nemal nič a teraz, čo som začal streamovať, tak mám plus 50-60 odberateľov úplne len tak. Proste, každým streamom 10 odberateľov približne, neviem teda ako je to dneska, ale až tak veľa ľudí tu nemáme, ale verím, že stále to je v pohode. A preto, ak pôjdeme takýmto tempom ďalej, tak práve preto verím, že dáme tých 200 odberateľov do konca tohoto roka. Len, aj keď, no, veď len práve problém je v tom, že ja úplne nebudem streamovať potom, keď cez Vianoce, ani cez prázdniny. No, no teda vôbec to asi. To už máš len týždeň, reálne, že máš týždeň na to, aby si to dala. Asi. Jo, počkaj, ja sa nepozrieť, koľko mám teraz odoberateľov, to ma to zaujíma. Každopádne. Takže to sme dneska nedali žiadneho? Subík? Asi ne. Jedného myslím. Dvoch máme dneska. Jo, no tak, neúspešný stream. Ale nevadí. Ja ešte verím, že to dáme. Teraz síce už by sme mali za chvíľu končiť. Ešte máme možno 20 minút. Jo, počkaj, kto od nás žije? Forksík, jo. Jo, Forksík robí pasu pomaly každú hru. Tak potom aj ja by som mohol spraviť to určite. To je taká pasta, že... No, tak... Tvaríme sa. Neviem. Jo, Sliza, jo, teba som už pozval, počkaj, lomeno party list, si tam vlastne? Jo, si tam, ale dáme, kýkneme tých dvoch, čo sú neaktívni. O, Atomíček 810 a lomeno party Flibex 222. Jo, počkaj, party kick, tak. Dobre. O, čo? Pomeno party list. Ja dobro, že to v pohode, že to v pohode. Takže teraz, keď dáme, že party warp, kto ste tu ešte, ak chcete s nami hrať, tak pozrite, dáte takto, že pomeno find quickso, alebo proste mi pošlite party invade, vás pozvem. A sme na micro battle 3, takže ja idem počkať do lobička, spravím reklamu nenapadnú. A... Prečo do lobička? Asi lefto, hru teraz. No veď, hej, ja sa pripojím hneď. Počkaj, mikrobattle 3, ideme tam. Party warp. Jo, počkaj, ten oný. Flibek sa pripojil, ale veď pred chvíľou bol offline. Jo, aha, on je späť. Dobre, takže jo. Kto chcete s nami hrať, kľudne príďte, budem za to moc rád. Zelený. Ups. Dobre. Neviem, či ťa to dá. Počkaj, si tam? Jo, dobre, sme tam. Ty hráš za Sašu Linku, hej? Hej. Nice. Ja idem robiť pasu a tropical to... Tak ja spravím. Ja spravím. Fakt neviem. Ja sa iba bojím. Nie. Počkaj... Tu sa dobre robí pasa, tam vzadu, kebyže. Tu spravme na tomto úpece takú pasu, tam sa dá. Jo, len počkaj, Jo, dobre, takže toto je v pohode. Dobre, tu môžeme ísť spraviť v pohode pasu. Jo. Ako pasu spravíme? Ja takúto klasickú, to by bolo dosť fajn. Ja mám úplne nápad, ako to spravím. Toto bude mega dobre. Som spokojný. Len potrebujem wood a potrebujem to spraviť rýchlo, pretože za chvíľu mi to zničí border. Počkej, jeho craftiť ide, dobre, chill. Všetko by malo byť OK. Takže tak. Čo? Už ma to zhaduje, zlotý. No nemôže nás hazovať, musíme žiť a zabíjať. Jo, aha, on tu vypína všetkých. Až na mňa. Ale kokos, ďalších, kam chceš, kam to ideš, ha? To je tam reálne void. Ježiš, reálne, že podkopal. Ja som myslel, že to je hrubé, tak možno aj 5 blokov, alebo tak nejak, fakt neviem. Dobre, toto by... Mám bloky vedľa seba. No, hej. Len proste bol som v strese, lebo tam ma rašovali, tak som sa chcel rýchlo zastavať, ale no nevyšlo. Tak, no čo už. Počkaj, tu je yellow? Dobre, to si mi oslepí. Koho tu takého máme? Jo, díky moc za odber, veľmi si toho vážim, počujem, že tu máme. A... Jo, takže ako som povedal, vlastne webku už máme, takže to je v pohode. A... Jo, webku máme, takže čo sa týka lajku, už v podstate nemáme žiaden goal ani nič, ale môžete dať like.
a odporúčam vám všetkým, čo ste tu, lebo vidím, že vás je tu zase kopec. Jo, niekto dal dislike, fakt super. Teda, akože zobral like. Kopec? Prosím? Čo je pre teba kopec ľudí? 10? No. 10-15 ľudí je pre mňa kopec. Ako náhle je to dvojciferné číslo, som spokojný. Ja. Jo. A čo ti veď tátko dovolí takto hrať, lebo ty si vybral, že ty nemôžeš vôbec hrávať a teraz takto... No, nikto nie doma. Ja aj tak. Jo, dobre, počkej, volám sa Slice, dobre, ty už si u nás. A Snowy, nepôjdeš SG, sme na SGčkách, takže... Nejdeme niečo iné, tu budem na posledná hra, lebo neviem, som... A to baví jasno. Jo. Či nechceš ísť niečo iné? No čo by si chcel, dáme, povedz, čo chceš hrať? Dal by som možno, počkať, ak... Také... Išiel by som nejaké Bedwars alebo Xbox, asi Bedwars škola. Jo, to sme už hrali dosť, ale nevadí, jasné, môžeme kľudne. Dáme to. Bedwars, dáme, počkej, Bedwars, dáme dva V2-ky, keď som s tebou. Jo, okay. Počkej, a budeme hrať proti veľa fanzí, ale nikto tu není. Čisto teoreticky môžeme hrať Bedwars 4v4, len to sa mi úplne nechcel, bo to je dosť hard. To som je zo... O 2v2. Ten Kevin Palan. Jo, dobre, super, pamätám si ťa. Dobre, dáme 2v2, počkej, máme vlastne tu všetkých, lebo máme tu dosť ľudí a my sme... Jo, máme. Dajú Party sa Warp a Team Green, ježiš, Green je už plný. Dobre, sme Yellow, počkej. Nie, tak choď niekam, choď hocikam. Orange. Dobre, som tam s tebou, dobre. Sme spolu, pekne. Čo ne? Čo si nestihol? Forixik, mal bys tu byť. A veď si tam, jo, a iba nesunul, tak to by sa aj tak nebolo, bo dneska teraz budeme s Matejom. Jo, tak, Matejka, no nevadí, vítam ťa, každopádne, Kevin Plan, dobre. Počkej, čo to za mapu? Jo, toto je tá dobrá mapa, celkom v pohode. Takže, chceš bridžovať? Kľudne, ja chceš, nie jedno, môžem skúsiť. Jo. Skúsim. Koľko, 12 mám zobrať, koľko? Koľko si veríš? Tak to tu poviem. Tak, dobre, zaujím do nás. Idem na stred. Jo. Takže, ja nie na stred, nie, choď k susedom, to je jasná vec. Tak ešte si zabrám, to je málo. Jo. Počkaj, ja už mám základné vybavenie. A počkaj, ukáž, ako ďaleko to je. Fak. Aha. Jo, tak Víš? Môžeš si kúpiť nejaký gear, ja zatiaľ zoberiem niečo, hej. Ok. Ak sa tam teda mi podarí dostať. Jo, Snowy, čakám na to, že mi pošleš, ak sa voláš... Jo, ty choď obstáť postel. Ak sa voláš na hre v Minecrafte. Jo, nech ťa pozvem. Ešte dobre, tak ja to obostávam. A rač. Veď ja idem obstávať postel. Nevadí. Ďalšie bloky radšej bude treba, takže tak. Jo, už mám posledných pár blokov, takže poď sem, prosím. Aj keď asi ani nebude treba. Jo, dobre, títo sú mŕtvi, títo nemajú, fialovi sú down. Prosím, nech to nie sú nejaký fan z Pele a ten ďalšia neviem, kto bol. Poď sem. Nie, ja som otvoril šopky pera, to mám trošku už dlhšie problémy. Dobre, je mŕtvy, pekne. Máme ich. Ide niekto k nám? Ide k nám. Dobre, bežím späť. Dobre, mŕtvy. Jo, pekne. Nice. Ale nemám počky. Á, teda party. No hej, veď dám ti party, len potrebujem vedieť, ako sa voláš. Proste pošli mi tvoje meno a napíš, ako sa voláš, alebo mi pošli party invite a ja ti potom pridám. Jo, takže tak ako všetkých. Aj keď neviem vlastne, či ešte máme voľné miesta, ale nejak to určite vymyslíme. Niekoho, kto hrá dlhšie, kikneme alebo podobne. Jo, okej, dobre. Jo. Stále nič. Počkaj, odkiaľ k nám šli? Nikto, ja by som šiel na stred. Jo, tak dobre. Ale veď si hovoril, že niekto k nám šiel vtedy. A že si ho vypol. Ten purple. Jaj, no ten fakt neviem, kde sa ani respawnul. Čo utekalo od tej postavy. Jo, trošku try hard. Idem na modrých skúsiť. Na modrých?
Poďme spolu, radšej nech ideme kdekoľvek. No, skapal si kúsok. Ty to si nebol ty? Nie, neskapal, jasné, že nie. Aha, okej. Okay. Čiže ja neviem, či... Dobre, ideme fight. Ale takmer kombo. Počkaj, Snowy 13, okej, okay. Snowy 13, what up, proč sa mi to ukázal? Jakari, nemá nejakari a skinflo. Ale neviem. Každopádne hneď ťa invitnem. Počkaj, máme tu pár nových tých, jo, Snowy, okej, okay. chill. Dobre, lomeno party, Snowy 13. Jo, máme tu kopec nových resources, to som veľmi rád. Máme toho dosť, pekne. A čo si dáme? Čestka sa za koľko kupuje? Ender čestka? No, čestka je jeden iron, a ender čestka je jeden gold. Jo, to je dosť. Ale no, v pohode. Tak ale nemám goldy, takže je to. Jej, no môže ísť nasrať, veď cestu už máme. Takže tak. Okej. Počkaj, už si sa pripojil? Nie. Jo, Snowy je už v party, dobre, takže to je pekne. Si mŕtvy? Alebo potrebuješ nejakú nie. Help? Jo, tak tu máš pár vecí, nejakých stack. Počkaj, ešte? No, nie, Matilda sa nemusíme kupovať. Dobre, ty si tam stával pekne, vidím speed bridge, moje taktiky, že ono, že pár blokov a potom vyššie, to je veľmi dobré, lebo potom ideš vlastne, máš high ground, Fortnite toto. Ja som to tak vždy robil práve, že som aj do výšky. A mne vždy išlo, keď sa speedbridgeovať do výšky, jak to normálne... Hej, ale to asi jeden blok a jeden blok, nie? No, jeden blok a jeden blok, to mi ide najlepšie asi taký speedbridge. Akože moc... Potom ide... Ten bočný mi nie, to neviem ani speedbridgeovať tak. Musí ja ruhovať kreteni? Čo? Fakt som nepochopil tvoju správu, určite to bolo niečo veľmi záživné. Sorry. Dobre, Matej, mám pre teba 3 irony, ak chceš. A ja skupím jednu matu, len tak. Ups, kúpil som namiesto jej. Áno. Matúry ja moc, akože, no namiesto jedla, teda namiesto jejko som kúpil jablka. A pol stacku jablk mám teraz. Nevadí, to je v pohode. Tak to si iba bol. Ja som Bobby, ja som sprostý. Dobre, poď napáme sa a ideme naspäť hore. Poď prosím so mnou na red, oni sú vedľa blue, ak si nevedel. Ja som tu pri red, vidím ťa. Jo, tak poď. Okay. Vieš čo, sedem stavať dole. Postielke okay. Ich krásnej. Jo, postiel už nemajú. Aha, dobra. Dobre, ja sa potrebujem, ale pomoc. Idem, som tu. On, kde si? Jo, to je slíza, sorry, ja som nechcel ublížiť. Jo, tak ale aspoň si ma zabil. Flex, Felix, B, či no, to si ty, ten, no, on nemusí rukovať krt. Neviem, čo to znamená, ale asi, neviem. Tu je červený. Skapujem. Jo, nevadí, pekne, aj tak. To ešte žije. Už je to my dva proti dvom. Dobre, to je jedno. Orange ešte majú posteľ. Jo, my sme orange. Jo, sme orange. A ešte green. A ešte dva pinko. Green. Jo, ty nie sú od nás. Čiže, ja si chcel byť to nejaké lepšie veci. Vieš čo, ja si kúpim bloky a idem... No, nemáš... Dobre, ja idem proste zobrať niekomu inému. Nemáš skoro žiadne veci práve. No, veď ani ja nemám nič. Idem k niekomu asi. Povedz si, no veď. Poďme na pýta. Skúsim ho zhodiť do vojdu. Kde? Tu, uhneď vedľa. Jo, okej. Okay. Let's go. Jo. Zhodil? Nie. Ide? No nie, neviem či ide, ale... Pravde nie, ide. Čakaj, ide. Sakra, chod si kúpiť veci, ja ho nejako zdržím a ty budeš hlavný PvP. Hej? No. Čo najlepšie vieš, nech ho proste vytneš. No mám pár blokov, mám aj meč, tak...
Dobre, zhodil som ho, ale spadol naspäť na tú cestu. A ide nastred, dobre, aspoň si môžeme kúpiť veci, aj keď neviem, lebo... Nie... Dobre, pohode, som sa mega zlakol. Sakraj, on má fishing rod, aha, už sa ukázal, počkej. Jo, dobre, to si ty, to si ty. Mal fishing rod už aj vtedy. Hej, ale tak ja som o tom nevedel, chápeš. Jo, ide k nám aj green, bacha. Ja skúsim, dvaja greeni, jo, my potrebujeme súrne veci. Ja idem kúpiť veci. Si ho zabil pekne. Nice. Ja som zabil, jo? Ja som nespadol. Ja počkaj, ten rúžový to bolo ono, SMPP, ježiš, ne, sorry, mne je ťa ľúto teraz. Ja to bol SMPP, aha. On chcel byť kamarát, on nás chcel chrániť asi. A ja mám ten pocit, že on sa pýtal, že či chceme goldy a že... Že či chceme čo? Ja goldy? Aha. No, chcel dať goldy. Počkaj, fakt sa to pýtal, že... Toto není možné. Ešte ja urobím rek. Viete, akože sa to pýtalo. Prosím? Viete, v tom hre sa to pýtalo, že si chceme goldy. Jo. Ešte kto stal, tí zelení? No, idú na nás. Ja si im kúpiť čas play a idem pomôcť. Mám, ja mám jednotkový. Ja mám dvojkový. Tiež nič pozvalo v pohode. Dobre, tam hore sú košanci. Jedno si vypol, fajne. Bacha, aby nevypol on teba. Dobre. Kamo, ty úplne bomby, ideš bomby, jaké? Fajne. Dosť ťastie, akože. No poď. Oni sú kde majú Facebook, lebo sa absolútne netuším. Neviem, ja viem iba, že prišli odtiaľto. Na druhej strane, nechoď, ale to je zbytočné. Áno, veď tam sú hneď vedľa nás, no hneď vedľa Red. Počkaj, čo robí toto? Jo, aha, dobre. Ja nemám krompáč, takže musíš ísť, poď so mňou. Ja kúpim, poď so mňou. Stretneme sa u nich ako keby, no. Idem asi za tebou, lebo potrebujem hýl. Jo, kúpime, na, tu máš krompáč. Ja ťa nevidím. Tak ja som úplne, asi jak ty. Kde si? Ja som u modrých teraz. No, tak poď na stred, ja som tu na strede. Ja neviem, prečo na strede. Ja chcem ich vypnúť. Ja som teraz u Red. No, tak ale že poďme cez stred, okej, idem za tebou. Nie. Ale aj tak musíš ísť sem. Či chceš ísť tým bridžom? Poď, budem starať cestu. Ja ani neviem, ja som to až tak nepozeral. Počkaj, ak tu ešte nejaké Matildy. A krompač ti dám ten. Jo, a mám 7, no 6 ironu, 7 ironu, tak ja si kúpim lepší ten chestplate. Chceš dvojkový chestplate? Nie, jedno v pohode. Poďme som u nich. Skoro, akože spí. Bacha, pozerá na teba. Poď sem trochu ďalej, ústup. Ja ti dám, ja mám lepší teraz na sebe, poď sem. No a toto je pre teba. Díky. A ten krompač? Krompač. OK, poď, teraz sa musíme vystavať. Stavaj, ak vieš. Kokos, oni sú blbí, oni nás ani nešli zhodiť, ani nič. No veď toto. Týchto musíme vypnúť, pozri, veď oni sú úplne pošahanci. Ideme na nich, vieš čo, ja im tam hodím Matildy radšej. Ja im tam hodím Matildy, lebo oni sú blbí. Kús to dáš, poľa mňa to je v pohode. Proste oni tam len čakajú. Dobre, skáčem dole. To dáš. Dobre, toto nemám šancu dať, to som fakt pokazil. Viac som to pokazil, že ani nemohol. Ale majú dosť dobrú bad defense. To není o čom. Ale hentých vypneme, to nebude problém. Kúpim ti dvojkový chestplate, chceš? Netreba. Okay. Čakaj, jo, dobré. Takže jednotkový meč, jednotkový chestplate a let's go. Ja ešte krompáč základný. A nejaké jedlo. Poďme, som ready. Čakaj. Tu máš ešte iron. Nie, stačí mi. No, jedine ak prúd, ale tak... Daj. To môžem kúpiť po ceste. Nie, už poď. No, vedím za tebou. Dobre. Let's go. Jo, tu je toho dosť. Dobre, kúpim aj ty, chceš prúd?
Koľko stojí plus? Dva. Mám na... Mám, štyri. Mám na to. Jo. Tam v tých, tam tiež special veci, ako je TNT. Chceš jedlo, ja mám ho extrémne moc. Tu máš. Netreba, nie, na čo. Ja si rád kúpim. Ja, no tak. Mám ho vnúť. Ja počkám ešte na jeden, počkaj, tam ešte recu medzi. Jo, tak poďme, jo. Oh, dobre. Ja, no tak teda, ja idem trochu backup, ja idem trochu backup. Je tu, sú tu obaja, takže ja by som asi vsera. Jo, ja si kúpim lepší chest plate. Ešte rýchlo. Dobre, mám to. Nie, to je jednotkový. Dobre, dobre, to by bol fail, kebyže si doberiem hentu. Dobre, počkaj, počkaj, potkal som Marvexle, jo, nice, nice, nice. Toto ja nedelám, sorry za spam. No tak verím, že to máš nejako bugnuté, ale tak, no, kapeš. Pozor, už je tu, kde si teraz? Ja som, tu som. A fejky. Bežím. Počkej. Nie. Jo, nie. Nie, prosím. Dobre, vieš to kryť a ja pôjdem k ním. Dobre, skús. Alebo vieš čo, ja nevypnu tohto druhého. Dobre, tento je mŕtvý. Lebo keď tam nie sú asi rozdelení, tak to by mohlo byť jednoduchšie, chápeš? Oni sú dosť slabí akože. No veď áno, sú slabí, ale majú, sú nalútení. Sú nalútení, to nie je o čom. That's true. Majú, ja by som možno šiel po goldy, lebo fakt nám to chýba. Po čom by si šiel? Po goldy, akože na stev, lebo to reálne. To, akým spôsobom majú oni tú postel zastavenú, je fakt mega otravné. Ale už ju nemajú, takže už je to jedno. Jej. On je tu, on je u nás. No tak Kato. Choď. Kamo, on sa pustil Milan Matild. Tak poď aspoň, nech zomrie. Dúfam, že... Oh, jo, ak to vybuchnú ti Matildy, som mŕtvý. Ale on už je to len ten jeden, prosím, preži to. Ja jo, tak je to 1v1, je to 1v1. Jo, je to 1v1, kde je chalan? Je u nás, ok, Matildy už vybuchli, takže to je v pohode. Ja si dám tvoje stejky, výborné. Kým si najlepší meč? No teda najlepší meč, ono je ten lacný meč. Nejaké bloky. Maximálny počet, čo ide. Jo, a som ready. Počkaj, čo tu oni majú? Jo, nič tu také nemajú. Jo, toto majú akože len nejaký basic stuff pripravený, aha. Jo, dobre, nechajme to tam. Teda, počkaj na stred. Pôjdeme od yellow na stred. OK. No, on ide na stred. Ja som myslel, že som spadol úplne, som sa strašne moc bál. Fuh. Dobre. Počkaj si. Vieš čo, ja si otvorím nejaký lucky block. Jo, majú tu toho kopec. Pozeraj, kúpime lucky blocky 2. Máme na 2. Fuh. Dobre. A poď. Perla. A chestplate jednotkový. Dobre, to je hovadina. Ale táto perla je OP. To ti vravím. Dobre, kúpime Matildy nejaké. Teraz povedal, že kde je pizie. Sakra. Čo tam z toho máme? A ne, máš to zakázané posielať o druhej noci, máš to do 8. No, kámo, on ma vypol, ja som si ho nevšimol. Ja som bol zamyslený a kámo, toto bol taký easy win, kebyže... tak som naštvaný. Tak dajme ešte jednu hru. Poď. 2v2. Dobre. Poď do nejakého týmu, podo greenov. Nie, počkaj. Jednu hru Bad Warsiek. Ja by som dal teraz toto. Čo? Chcete teda niekto s nami hrať? Ja by som dal takéto. Čo to je? Čo, ja nemôžem nekončiť. Jo, okej, tak čau. Tak. Čo? Niko, tak ty si tu poslaný. Prosím? Už skončím. Zase sekáš. Aha. Tak, sorry. Už je to v pohode. OK. Jo.
Čiže ja tam, neviem, ideme do reda nejakých mojich teammateov, jo. Kažkovo nám to tam dalo. Z MPVP, okej, čau, čau, čau. Čau Slavik, vítam ťa naspäť na streame, keď chceš, si s nami môžeš zahrať, aj keď neviem, či ešte budeme hrať nejako dlho. Neviem, vôbec. Skôr nie, počkaj, niečo pozriem. Jo, okej, dobra. Let's go. Niko, takže ty dneska nebudeš hrať teda, hej? No, akože Minecraft, akože iný server by som si zahral, ktorý by som mohol, ale ten Survival Games sa mi nedá, vieš. Jo, tak toto je posledná hra, ja to budem úplne rašovať, kľudne ich nás všetci zabijú, mne to nevadí. A potom si zahrám ešte tam, ak to teraz stíham. Jakej tým, nie? No tak tým, no to už je jedno. Lebo no, chápeš. Dobre, ja nejdem asi kúpovať nič, ja si iba kúpim bloky a idem stavať proste všetkými spôsobmi možnými. Jasné, čo? Jo, aha, dobre. Vidím, že už sme aj sa pristavali, ale môžem ísť skúsiť rašnúť niekoho iného. Obe máme dosť pohode teammateov, z MPVP samozrejme top, to už vieme. Však z MPVP. Zober veci. Jo, ale ja neviem zase, kde je vajco. Á, no to je blbé. To je blbé. Ujdem len video trolling streamera. Dobre, ja toto nemôžem robiť, pretože... jo. Chápeme sa. Henta by ma úplne zabila. Mám na 6 dosť blokov. No poď sem, poď sem, poď sem. Dobre, tak nie. Tak toto asi nepôjde. Dobre, dobre, dobre. Stačilo. Ja zdrám. Mám dosť blokov. Berem nejaké goldy. Berem jeden goldy. Okúpim. Počkaj, my sme červení. Aha. Aha, dobro, zdrhám a po srdiečka, pomoc. Prosím, daj mi ešte niečo. Pôjdeš. Fibex, jo, no čau. Jo, no tak ty mi dáš veci, no tak to je frajer, samozrejme. Díky moc, počkaj, ja chcem takto, nech si kúpim, nechaj ty máš niečo. Ja si kúpim akurát to. Dobrý meč a ten vlastne chest plate, počkaj tu, jo tam, aha, on je AFK, no tak to nie je bohvie čo. A prosím, chcem heal, daj mi niečo na papanie, lebo ja už som mŕtvy. Mňam. Jo, okej, počkaj, jo, už viem, čo som chcel. Kúpim si lepší meč a tento slabý armor, lebo to potom môžeme vyupgradovať v podstate rýchlejšie, takže je to efektívnejšie to takto kúpiť. A jo, nejaké jedlo a môžeme ísť naspäť rašovať a tentokrát už povypíname. Nie, kamo, nie, tu máš, ja to nepotrebujem. Jo, ja som chcel tú enderčesku, Tak enderčesku dáme ju sem a dáme tam ten arbor, dobre, môže byť, spokojný. Len chcel by to heal, ideme a tak. Aspoň teda niekto. Z MPVP. Jo, dobre, tak poď. Okej, tak poď. Trošku faily písaní. Jaký tým? Jo, dobre, nič nové. Jo, to je tu tiež také trochu, neviem na čo, ale... I'm not gonna ask. Jo, my ich tu máme fakt kopec. Poď sem. Dobre. To bolo rýchle. Jo, to ma vypil akurát ten ony. Aj, to je ten, čo ma chce troliť. No dobre, tak to nie je dobre. To nie je dobre. Ale nevadí. Jo, dobre, počkaj, čo som chcel, jo, irony by to chcelo. Jo, to je pomoc, jo, dobre, vypli sme ho. Daj mi rýchlo na chestplate, bol by jeden lacný. Let's go. No, počkaj, ja si kúpim, vidíš, ja som ešte ani nikdy nehral s týmto knockback stickom, môžem si to kľudne kúpiť. Počkaj, dem na ne. Nie. Dúfam, že nie na mňa. To určite si myslel niekoho iného však. Počkaj, kde postelíš? Mal by som si sniť, kde máme postel, lebo to je dôležité. Z MPVP tu máš, to si zober. A postel. Kde je tu postel, sakra? Nejako sa tu pôjde hore? Jo, tu sa ide hore, aha. Jo, tak to aspoň nejako základne zastávam. Jo, dobro, sa zlakol, že týpek. Lebo to by, no hej, to by sme boli mŕtvi v podstate. Môžu party. Party, Artoxic, CZ, ako vždy. Jo, party list, tak počkaj. Pomeno party kicks.
lize/partykit Sašuka 29, 28, jo, party list, Sašulienka. Dobre, ja som stratený, nevadí. A počkej, teba teraz pozveme. Jo, máme ťa. Dobre, každopádne ďakujem veľmi pekne za odber. Ak som už povedal, keď dáme do konca tohto roka 200 odberateľov, tak spravím event o VIPčko tuto na SGčkách plus o VIPčko aj na ešte jednom inom serveri. To bude ako druhé miesto, takže určite odporúčam prihlásiť sa na odber, pretože proste why not? Málo tých ľudí bude, takže máte veľkú pravdepodobnosť, že vyhráte, takže asi tak. A všetko to oznámim asi možno aj na nejakom streame, ale určite na Discorde a tam budeme aj volať a podobne, takže odporúčam preto pripojiť sa na môj Discord, jo, a to je asi tak aj všetko. Takže tak. A pokiaľ si s nami chcete zahrať party, mám už v podstate plnú, ale jo, pôjdeme potom na iný server, takže toto aj spolu s Nikom, takže odporúčam. Jo, nazdar všetky. Jo. Pekne, takže určite neodchádzajte. Za chvíľu končíme, pretože sme slabí. Počkaj, na aký server? Tam, kde sme hrali minule. Jo, lebo to je srandovný server. Oh, žiadne trolenie Quixa. Poď sem, ty jeden. Ty. Ukáž, daj mi nejaký goldy. Aj. Dobre, ja dám teraz ten gold sem a idem sa rýchlo nejako obstávať preč. Počkaj. Jo, dobro, tak ja môžem rovno zdrhať, pretože toto je tak trochu niečo, čo hovorím smrť. Kamo, pomoc, ne. Kamo, ne, mňa zhodil. A ako to, že som mu nedal ani hit? Kamo. OK, dobre, no tak toto bol trochu veľký fail. Každopádne, môžeme ísť na ten ďalší server. Jo, počkaj, vieš čo, ešte spravím maličkú reklamu, nech nám príde viacej ľudí. Jo. Počkaj, F, no hej, tak veď nevadí. Kámo, ja som akurát spravil reklamu, keď tu máme helpra. Dá mi mute alebo také niečo? Víš, to bude proste test na helpra. Just David. Je AFK? Kámo, to je dobrá otázka. Si AFK? Ne. Kámo, prosím, nech je AFK. Jeden. Jo, dobre, máme, stále žijeme. Dobre, žijeme. Kámo, toto boli risky, toto bolo. Ja som akurát spovedal, že či to pozriem, som spovedal, že veď na čo, radšej nie. Nevadí, lebo je to nelegálne, ak niekto náhodou nevedel, je to nelegálne. Dobre, ja to kašľujem, proste idem iba všade to naspovedať. Nelegálni youtuberi. You have been temporarily muted for reklama. Propagácia YouTube. Jo, tak už som mutenutý. Jo, Niko, tak dostal som mute. Nice, pekná. Konečne, toto som chcel odjak živa. No tak proste, chyba, no čo s tým. CS? Oh, however, this message for details. Hover over this message for details, čo? Just David. Počkaj, ja mu napíšem, vieš čo ideme písať? David, CS? Hover, čo? Ja nemôžem nič? Kamo, počkaj. Ideme niečo hrať, jo. Počkaj, takže... temporarily. Čo znamená vlastne temporarily? To je... Na chvíľu, ako keby. Jo. Teda zatiaľ, alebo nejak tak. Jo, dobre, lebo som si nebol istý, že či to je že či to je ono je na stále, dobre, takže to je v pohode. Nevadí. Každopádne, ideme teraz tu na tento server. IP vám idem túto pečkej dať hneď. Čau. Dobre, takže ideme na Starland a tu máte, IP máte v popisku streamu, takže môžete si to buď skopírovať, alebo tuto máte mc.starland.eu, takto s pomočkou, aj keď neviem, či by to šlo bez pomočky, ukáž, skúsim, či to pôjde bez pomočky. Nepôjde, aj keď neviem.
Star, pomlčka len, a teraz to pôjde. Jo, tak tá pomlčka tam asi musí byť. Každopádne odporúčam... Počkajte, hneď to bude. OK, nič, I'm back. Takže pripojte sa všetci a ideme teda... ideme tuto. Čo si zahráme? Čo by ste chceli hrať? Počkaj. Tak co troll? Troll, no... troll, ani neviem, aký troll bol. No, počkaj, čo na tom bolo? Čo? One shot, okej, okay, dobre. Poďme one shot, ešte čakáme chvíľu. One shot, a pôjdeme one shot za chvíľu. Počkaj. A pôjdeme mapu 2. Dobre, že sme ho sem dali, ne? Jo, asi. No, čo troll? Ja neviem, proste ja som ťa hitoval a nejak sa nepodarilo. Troll, neviem, aký vyšiel troll. Jo, ale dostal som inak... Prosím? Šernem ti screen, ukážem ti. Robím na takej jednej grafike, že ako keby, že som offline. Jo, vy sa zatiaľ teda popripájajte sem na ser... Jo, počkej, vy už hrať? Aha, vy už hrať, tak ja chcem ísť tiež, ja chcem ísť... Niko, si tu aj ty? No, ja som tu. No, nevidím ťa. Je na tom serveri? No. Je čo za server? No, ten Starland, čo sme hrali aj včera. Jaj? Tak to ide. Jo, no tak už hráme, nevadí, tak budeme hrať jedno kolo bez teba. Jo, inak, čo si, Legend Dark, ty troller jeden, dostal som ban, či nie ban, ale jo, ne, dostal som mute za reklamu. Jo. no hej, nevadí. Uvidím, nemám s tým ešte skúsenosti, každopádne, no to je jedno. Ale, no, neviem, fakt som zvedavý, ako dlho to bude, na aké dlhé, že, lebo ak to bude, au, dobre, ja sa moc sústriem na rozprávanie. A 1 kill, 2 killy, 3 killy. Kámo, keď dáme 5 killov bez smrti, tak to budem legend. 4 killy, 5 killy... Ne! Poď sem, ty si mŕtvý. To som úplná legend. 4 killy! 5 killov, yes! Máme 5 killov! Môžu ísť s váma dis? Jo, už som ho zobral. Jo, môžeme ísť dis, v pohode. Kámo, ty si ma vykombil, fuj. Ne, zem PvP, stop it. Ale ty, jeden, poď sem. Kdo si? Snowy, poď sem. Jo, už ťa vypli, tak nevadí. No, môžeš ísť sami ísť, jo, kľudne. Môžeme ísť, dáme to ešte teraz, takže choď do čekárny a potom ťa môžem uvnúť. Jo, počkaj. Aha, zozadu, nie, neviem už ani. Jo, ty Snowy, zgebni. Aj. Dobre, tak to nevyšlo úplne. Trochu tryhard, ježiš, no tak to absolútne nemalo byť takto, ale nevadí. Jej, to zase NFS, poď sem. Dobre ti to ide. Kámo, stop it! Ja som úplne pošahaný. Dobre, ja PvP, ja neviem proste, úplne som zabudol. Poď sem, snovy. Potom by sme mohli zdať ešte aj nejaké 1v jednotky asi. Poď sem. Jo, už ťa vypli. Poď sem. Teba mám, ty si môj. Kámo, mne ho niekto vyžral, lebo som kvôli nemu, som z neho nedostal šíp, nevadí. Sem v čakárne, počkaj, ja nemám kúpený Minecraft s minej do server, tak či mohol by si dať iný. Nie, toto je na 100%, sa si ho stavím, hrali sme tu a ja som to testoval sám, je to aj pre Neoriga, ale musíš dať 1.8 devinu alebo 8, ale proste nejakú 1.8. Ale je to aj pre Varizáko, takže skús si zmeniť verziu a potom ti to pôjde, uvidíš. Lebo asi hráš na nejakej novšej verzii, takže pokiaľ máš 1.8 devinu alebo také niečo, tak by ti to malo ísť. Poďme, by the way, ty čo furt hrávaš na tých starších verziách, tebe sa viacej páčia, alebo? No proste je to lepšie, na PvPčko sú tam lepšie módy. Ja neviem, proste je to také stabilizované lepšie. Ale ako hral som teraz už dlhšie 1.16, ale proste mal som s tým viacero problémov. Jo, ja som vyhral, GG. Ja nie, nevyhral, počkej, vyhral? Jo, vyhral.
Nice. Dobre, tak čakám v lobby. Jo, počkej, kto vyhral? Jo, vyhral som. Dobre, pekne. Poďte, game 2, one shot. Znovu. Kto tu je teda? A teba, počkej, môžu taký Discord. Jo, potom vás, potom vás pomluvujem postupne. Čau. No, počkej, skúsime Explosion, Aeromix, Explosion. Speed, to nechcem. Vieš čo? Ja som takto z Explosion. Môžu taký Discord quick. Ja hovorím, že môžeš. Postupne si vás múvnem. Chod do waiting room, teraz tu máme Artoxíka, tak ho múvnem a potom môžem, potom ťa vymeníme. Čau. Nazdarec. Ty už si tu bol včera, alebo dneska možno aj nie? Ja bych bol pred chvíli. Jo. Aha. Tak ty si stále vidím. Do prdola. Ježiš, počkej. Aj. Ja som už vystrelil, mám svoj ten. Ne, ja tam ten brúzik čakal. To čo bolo? Kámo, ja som ťa trafil a ono to zabilo všetkých okolo teba, ale nie teba. Kámo, počkaj, ja mám vaše veci a nejakú postel. Jo, to je live game. A počkaj, prečo mám vaše veci? A prečo vás to nezabíja? Kámo, to čo je tento explosive arrow? Prečo vás to nezabíja? Hej. Kámo, to čo je? Ja vás hitujem a prosím vás to nezabíja. Kámo, ja som zmetený strašne. Pomoc. To čo robí? A teraz som ťa vypol. Niko, bol si low, alebo ako to funguje? Neviem. Asi, hej. Alebo že možno ak hitneš vedľa, no tak možno vtedy to ide normálne. Fakt neviem. A skúsim hitnúť vedľa a ako vyzerá to, že to vybuchne, ale... Neviem. Jo, pozri, teraz som ťa... Jo, to bol fail, nevadí. Poď sem, poď sem. Poď sem. Kde si, more? Poď! Nee. Artoxík, ty ešte žiješ, čo? Jak to? Aha, znovu, kámo, ale chápeš, ja ich dávam na dva hity, to není fair. A nedostanem z toho štít naspäť. Jaký server? Server máš, teda IP na tento server máš v popisku. Kámo, ale ja z vás dostávam veci. Ja nechcem vaše veci. Ja nechcem lívky. Dobre, to bolo trochu fail. Ja som tento capka ešte možno ani raz nezabil, pomaly. To je trochu trápne. Artoxic, jaký server, no tak máš dva v popisku. SGčka a potom tento, kde hráme. A vlastne to je ten druhý. Prosím? Potem! Come here. Ne, kamo, nemôžte mi ho. Vyžrali mi ho. Yes. Kamo. Kto ma vypil? Mi to nejde. Mám verziu 1.8.9, tak skús 1.8.8, alebo ja neviem, ani ťa to nenapojí, ani ťa to vôbec nenapojí. Ignár, jo, to je helper, tak to nič. Ja som vás vypol dvoch jednou ráno, aha, tak na toto je dobrý, tento Lux Explosive. Nie to, ja som vypol toho typka, ty si iba mňa vypol, len ja som ho vypol úplne, že tesne predtým, ako som skapal. Jo, aha, tak to nič. Ne, oh, Dream, to... come here! Yeah, boy! Srdiečko mi ostalo. Yes! Počkaj, ale ja vás vypínam, iba keď vám dám hlavu, to je aká hlúposť. To není, okej. Okay. Jo, noví ľudia, čo ste tu? No tak, odporúčam vám dať odber a pripojiť sa na môj Discord, pretože budem robiť... Kámo. Budem robiť event o VIPčko na tomto serveri, plus ešte aj na SGčkách. Takže určite sa vám oplatí sa pripojiť a dať odber. Teda pokiaľ dosiahneme do konca roka 200 odberateľov, čo verím, yes. A preto by si tomu mali prispieť, asi. Ja mám godlike sniper skills. Jo, proste tak. Ale PvP úplne ne. Sakra. Jo, a takže tak. Jo, a taktiež sa môžete teraz pripojiť na Discord, pretože vlastne movujeme si fans, alebo teda ľudí, aby akože, no a s nami môžu rozprávať. Kámo, on ma chce vykombiť rukou, to kámo, to si, tak si až veríš? Tak si až veríš? To není možné. Co je to za minihru? Je to minihra one shot, ale vidím, že už sa ti pripojilo pripojiť. Obri sa na seba. Ja som ťa netrafil? Poď. Yes. A tež si ma aj vypol, no pekne. Je to minihra one shot, ale jo, práve sme skončili, takže stretneme sa v lobby a tam nás vlastne uvidíš, jo, takže. To vyhral, ja som určite nevyhral, jo, vyhral ZPP, pekne, GG. Jo, predpokladám, že ty budeš ten, nie, fakt neviem, kto si. Prejdeme? Dva alebo jedna?
Jo, tak poďme teraz jednotku. Kdo chce, okay. Počkej, čo je ono knockback? Knockback dáme potom, knockback dáme potom. Teraz poďte do One Shot Game 1. One Shot Game 1. Jo, takže Antik. Flay, môže byť asi ten Flay, predpokladám, fakt neviem. Jo, a teraz si skúsim dať Sportsmana, kámo. Teraz vás úplne budem vypínať, keď budeme mať jedna v jedna fighty, akože bez zvuku. Ja, ty si selectol kit. Jo. Aj ty máš nejaký, keď nemáš žiaden rank ani nič? Ja som si dal, ja to mám tiež. Čiže toto je, ja, to je tá prvá mapa? Jo, to je tá prvá mapa. Ale pohode. Ale, sakri. Ne! Yes. Yes, sir. Kamir, Kamir. Ne! Ne, kao, kao, hej, hej, hej! Ja som už nahitovaný od troch týpkov pomaly. Kao, po mne idú všetci, ja sa stále spomenem na tom istom mieste. Hurá. Stream kos. Sniping. No, v tomto prípade by som to tak kámo, on sa rozhodol, že zrazu nebude bežať. Toto není fair, toto není fair. Kámo, toto není fair. Kámo, hej, stop! Ja proste toto neviem hrať, ja nikoho netrafím, ja nikoho nezabijem. Odkiaľ zase, stop, ne, leave me, kámo. Pod hemoroidom. Ne, Niko, ja ho odchránim, ja... Kámo, ja to neviem hrať, proste. Kámo, ja som padám, ja som v pavučine. Čau, Niko. Ne, sakra. Jo, ja idem tuto, tam je základný helper, sa schováva, mne to vôbec neprekáže. A navzájom sme sa vypli. Pekne, pekne. Poď. To prdel, ja som takto myslel. Kámo. Ne, ja som to netrafil, ja som to netrafil. Keď chceš, tak môžem hrať s vami. Čau, Tobas. Kľudne si príď sami zahrať. Kľudne môžeš zajť do voice-u. Ja som nikoho netrafil, super. Yes. A potom jojo, co je to za mini-hru, jojo, dobre, tak už si tu. Jo, tam flesi si, okej, dobre, fajne. Ne, kámo, to čo bolo? Nikoho som netrafil. Oh, vás tu je, snovej, poď sem, mám ťa. Ne, tak nemám, mám, áno, ja neviem. Kombo, kombo, kombo. Asi, yes, kombo. Kombo, kombo. Ne, ne, kámo, trošku lagy. Ale pohode, asi, I guess. Dobre, toto nič. Počkaj, tak o chvíľu som vo voice, okej, okay, okej, okay, veď ty máš práva. Takže už by to malo byť OK. Jo, ja vás vyžeriem, jedného vyžeriem, druhého vyžeriem a chill. Jo, ja som vyhral. To už skončilo. GG. To bolo rýchle. Kto vyhral? ZPVP zase vyhral? To není možné. Dobre, poďme knockback FFA. Všetci pome knockback FFA. FFA, sakra. Jo, skill presne tak. Aký server? Čau, my name Slovakia. Server, na ktorom teraz na tom momente hráme, máš v popisku streamu. Máme tam SGčka a potom ešte jeden. A vlastne toto je ten druhý. Jo, už hráme. To hráš od začiatku, ako sa tam pritujíš. Hej, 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 Niko, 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 povedz, spadni, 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 spadni. Kamo, toľko ľudí tu je, pomoc. Jak som hop, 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 dobre, skáčem. Poď sem, poď sem. Poď sem, kámoš. Dobre, mám už nejaké enterpedly, fajne, fajne. Poď. Zem PvP, bum. Oh, no ja som to nedal, ja som to zabudol hodiť. Aký server? Tak počkaj, ja ti to ešte aj pre istotu nájdem. Je to teda server... Dobre, ja som tam dvoch typkov, troch. play.star.land.eu. Jo, máš to tam. Jo. Oh, ja som sa... Štyroch! No poď, dáš kokos, tu je pretlačačka, tu je pretlačačka. Kamo, ja budem mať, yes, streak 5, ne, mňa zhodili. Kamo, zomrite ne. Už niekto, potrebujem enderpearl, lebo za chvíľu som vo vojde. Jo, ne, kamo, neskoro mi to dalo. Ja som mal streak 6. Čo, pozdraviť, jo, inak, čas, čau, úplne som zabudol pozdraviť, jo, a ja ťa vítam. Na streame, no, dobro, sa by som. Dúfam, že si to užiješ a odporúčam dať like, pretože na tomto serveri, kde hráme, plus ešte aj na SGčkách, budem robiť event, vlastne o VIPčko na tom serveri a tuto na SGčkách, takže určite si to oplatí. Ja som teraz dal 4. Pekne.
Jo, pokiaľ teda dáme 200 odobrateľov do konca tohto roka. A potom ešte, čo tu máme? Jo, potom ešte sa pripojím na Discord, pretože nejakých fans sa, ich budeme múvať a môžu sa s nami porozprávať na nejakú chvíľku. Dobre, jeden. Poď. Keď chcú. Jo, a potom, jo, mám killstreak 5, jo, dobre, žijem, poď, Artoxic. Dobre, žijem, kokos, ja tak plýtvam perly, ale žijem. Ne, som mŕtvý, dobre, toto už nemám šancu dať. Máš lajka, jo, odbor odo mňa. Jo, fakt, díky moc. A počkaj, mám, a nejde mi to, kam od tebe to stále nejde? Hovorím, skús 1.88 ešte, to by ti malo ísť. To, ale fakt neviem, no. Aj. Nejako to budeš mať buknuté asi, alebo fakt neviem, lebo to by ti malo ísť. Jo, my name Slovakia. Chceš si s nami zahrať? Kľudne, máme tu výško 5 ľudí, takže to sú väčšina mojich fans, ktorí tu sú teraz na streame, takže môžeš si s nami kľudne zahrať, budem rád. Poď sem. Ne. Only, ježiš. Ne, tak toto nefunguje. Keď sa zlovil, tak si založil only fans. Nie. Trochu... Kámo, to by som bol taký na skrýni, kebyže to dám. Dobre, small waiting room, ale nemám právo sa pripojiť do streamovacej voice. Mne sa inštaluje Lunar, tak čakaj. Jo, okej. Okay. To by asi, jo, to ti ešte dám hneď. Artoxic, máš ešte nejakú otázku? Jo, máme tu toľko ľudí? Dobre, takže idem vás pomaly múvovať. Takže Artoxic, máš ešte nejakú otázku alebo niečo, čo by si sa chcel spýtať, lebo už musím aj iných ľudí sem dať? Jo, ak tu nie si, tak... Ak tu nie si, tak idem na niekoho iného múvnuť. Ja dobre, nie si tu, očividne, tak keď zomriem, múvujem ďalšieho. Tomas, ty si počkáš nakoniec, hej, lebo ty už tam potom s nami ostaneš v tej rúmke. Kámo, spadni. Ne. Dobre, som mŕtvy. Okej, dobre, počkaj. Dobre, takže... Danek X-Men, si múvnutý. Ahoj, Danek X-Men. Ako sa máš? Danek X-Men. Tu nie je. Danek X-Men tu nie je. Dobre. Absencia Danekovi X-Menovi. Potom ho ešte skúsim invitenúť, uvidíme. Jo, ja som akurát spel. Dobre, nevadí. Čau. 0-0, radím 0-0. Si tu ty? Keď nie, no tak múvujeme už Tobasa. Asi tu nie si, predpokladám. Takže múvujeme Tobasa. Takže múvujeme Tobasa. Čakaj, čo, jak? Neviem. Jo, dobre, tak čau. Jo, počkaj, vidím, že hen tam ten sa už unmutol. Čau, Danek X-Men. Haló? Ahoj, no. Jak sa máš? No. Už ťa počujeme. Dobrý. Ha, kámo, ten one shot. Dobre, prvá otázka hneď predtým, ako začneme náš rozhovor. Si na serveri a hráš v tomto momente? Jo. Jo, ako sa voláš, okej. Okay. No, počujem iba šum. To je nejaké iné game módy? No, v podstate ešte ani nie, lebo to je úplne nový. No, nie je až taký nový, ale neviem. Není ich tu moc. No ja, tak chápem. Ale veď akože podľa mňa je toto celkom dostatok. Hej, dostatok. No veď, ako je tam veľa, ale akože tieto dva sú také pre veľa ľudí, asi jediné. Hej. Alebo môžeme, vidíš, spraviť, že nejaký skyblock a bude nás tu hrať, ja neviem, možno 10, to by bola tiež sranda. Hej, no to by bolo dosť dobré. Len tí ľudia nebudú môcť mať ono nejaký... No hej, to nejako vymyslíme, nemám s tým ešte skúsenosť, to budem musieť ešte otestovať. A vlastne, jak sa nakladá taký server proste, to musíš cez Realms, nie? Ešte raz? Že je ten server, jak on založil, to musíš cez Realms, alebo tak? Nie, to normálne si kúpiš hosting a potom to niekde promuješ a podobne. Mhm. A to je v podstate celé. No. Jo, takže ak sa voláš v Minecrafte? Nepočujem Legendary Game Launcher. Jo, aha, viem už, ty si ten tučniek, okej. Okay. A ďalej? dobre, to bola otázka odo mňa, teraz sa môžeš pýtať ty. Ja mám otázku, nemám. Jo, dobre, takže ty si bol ten troller, si ma troll si sa tvaril, úplne som nepochopil ako, ale asi by si mohol povedať, ako to prebiehalo, ako si to myslel. Och, chcel som ťa koblet knobek tyčkou, ale to zase bolo takový nic, ne? Ako, ja som to chcel, ale... Tak som ťa rukou, ale to mi nejak nešlo, tak...
Som sa mečem, no. Jo, ja som ťa hitoval viackrát, mi to aj ukázalo červeného, ale proste nedostala si notebook, keď chyľa k serveru berem. Ale tak no, hej. Takže v pohode, to je. Ty vole, Quixon, tak ty teraz ja budeš sa nezdám. Riadne hunted. Jo, to je pravda. Ja vás všetkých, alebo všetky, ojoj. Jo, som tam kokos, ja mám toľko toho strašne moc, kamo, tam už je moja mŕtvola položená, ale ja som živý, ja som to saveol ešte. Ja som bol tam, kde ty na tom ako keby bokulo, ty sa tak nevedel vyšplhať a ja som ťa vtedy toto ešte punchoval, ty si v tom hodil tú enderperlu. Ja som hodil asi 4 enderperly, kámo. Hej no. A prežil som to. Podívej, kámo, ja už mám, mi už sa míňajú enderperly, ja mám viacej a viacej kilov. Poď. Kámo, 10! No, ja sa musím vyskovať, ja už toto nedávam. Ja idem to... Ne. Dobre, žijem. Kde, kámo, hej, stop. Ne, kámo, stop, ja už nemám enderperly. Dobre, som mŕtvý, mám killstreak 14 a som mega spokojný. To je v pohode, nie? Hej, jasné. Jo, dobre, máme tu nejaké otázky, som vo waiting. To je v pohode, to je úplne slovota, že ste na killstreak. Jo, ja mám oné najlepší, mám aký mám najlepší, Max mám 14, aha. Aha. O, počkaj, som vo waiting room, jo, okej, okay, počkaj. My name Slovakia, mne sa inštaluje Lunar, v pohode, počkaj. O, a dáte ešte na server Survival Games niečo? Nie, na SGčko už nepojedeme, tam som dostal mute. Ako na disk volať teraz, nejdem, ale na server MCP prídem. OK, kľudne pripoj sa aj na ten server na Discordovi. Nemusíš volať, bolo by to super, lebo budem tam ozvať aj ten event a podobne. Tie giveaway tam budú a rôzne. Počkaj. Haló, ja som si dával. Fakt neviem čo, ale asi dobre. Počkej, na ten server jen som v čekárne, už som ťa mluvil, nevadí. Som späť, jen som si zašiel po nejakú mňamku. A inak, jak sa máš? Jo, mám sa skvele, ďakujem za optání. Nie, to akože nemal byť akože mým, hej, že ona je Láďa Hruška, či kto to bol, ona zde nech polorajch. To malo byť realistický. To čo bolo? Jo, a jo, jak sa máš ty? Počkej, a na Queplay pôjdeme si niečo zahrať. Možno potom, neviem, uvidím. Aj keď neviem, asi uvidíme, neviem, to ti teraz povedať neviem. Ale hovorím, odporúčam túto ešte, vyskúšaj rôzne verzie, neviem. Ešte jedna osmičku môžeš skúsiť, ale mal, nie. Ale malo by ti to ísť, neviem. Ne. Jo, potom snovi, potom uvneme teba ešte a potom nakoniec Tobasa, ktorý tu už asi ostane, pokiaľ teda nepríde nikto iný. Dobre? Čo? Ne, ja som ťa už... Tam spadni, kamo, všetci popadajte. Spadni. Helper, hej. Ak sa dáva double jump, jo, aha, to je akože skáčeš vysoko, dobre, tak to nič. Come here, George. Dobre, poď, pekne, ideme po killy. Jo, máme 5 zase, pekne, poď. Počkaj, aj jak sa máš, je dobre to, no tak teba som sa pýtal, ako sa máš ty, ako sa máte všetci na streame, to je dôležité, nie, ako sa mám ja, vidíš, ja streamem, tak sa mám asi dobre, kámo, stop, ten má tak kombi, ja ho neviem vypnúť, poď, vypnem ho spoločne, Niko, áno, toho, Temun, ja jo, hej, jemu to bolo aj čarné, nie, ja som spadol, ja som to nesiel, bolo som myslel, že, á, dobre, nevadí, na Queplay nepôjdeme, dobre, teraz sa venujem tebe, čo si tu, ukáž, ak sa voláš, Danek X-Men, jo, no, tak čau. No, povieš nám niečo? No. Ne. Ty vole, typkovi som dal taký knockback, že až na ten ostrov začiatočný som ho dal. Ja počkaj, ty si tu? Ja mám 4 perly. Ten by som mohol ísť. Tak. Ježišmarja. Tryhard, strašný moc. Niko, poď sem! Zori! Už tam spadni, hej! Nie, spadni! Ja už nemám perly! Ty žiješ? Zápas. Kámo, pekne, GG. To bolo čisto to, že my sme sa navzájom odrazili a potom sme zakažili... Ja ťa odrazím, ja som sa sem hodil perlou už... Dobre, si mŕtvý. Hej. To bolo trochu target, ale nevadí. Ty si ma odrazil, ja som sa vrátil späť perlou. Ja som ťa odrazil, ty sa vrátil späť perlou. A takto to asi dvakrát po sebe išlo, takýto cyklus. Jo, nice. Yes, Moon je mŕtvý. Kámo, hej, ja som tam bol, ja som to videl. Ja tam ešte idem trošku do výšin. Dobre, v pohode, žijeme. No poď sem. Poď sem. Dobre, tak ty nám nič nepovieš. Ty si chcel natáčať video. Natáčal si to video nakoniec.
Jo, počil som, ale sa nevydám. Lebo to nevyšlo. Tak? No. No. Uf, to bolo safe. Či to bolo tesné. No, dobre, žijem. Stančok, chceš hrať? No, dobre, poď hrať, teším sa na teba. Hráme, tuto server máš v popisku streamu, vlastne máme tam Survival Games a ešte jeden, takže je to ten druhý, je to Starland a nie Survival Games, hej, takže tam sa pripoj. Je to iba na 1.8, takže odporúčam prísť na 1.89, to je asi najlepšie a inak ti to ani nepôjde. Jo, takže asi tak. Dobre, ďalej by som, no hej, takže chceš ešte niečo, nejako ti pomôžem, alebo už ťa múvneme ťa, lebo už si tu dosť dlho a v podstate právom, lebo chápeš, no, neriešil som ťa. No, nepotrebujem tvoj nick teraz, pretože hráme na inom serveri. By Skycraft. OK. Dobre, každopádne, počkaj, čo tu máme, jo, čo som chcel, jo, múvnem ťa, no tak, díky, že si prišiel, dúfam, že sa ti všetko bude páčiť, jo, dúfam, že máš odber. Jo, mám. Jo, dobre, tak, čau. Čau. Užívaj. Snowy, si to ty? To nová mapa? Jo, zmenila sa mapa. Díky. Snowy. Snowy. Snowy, Niko! Ty! Ne, ja som mŕtvik. Kamo, 3 kill streak som mal. To je na mňa úžasné. Dobre, jeden. Kamo, to si robíš srandu, to reálne. Move ma do rumky. Kill streak 2. No veď tu nie si ani. Tak ako ťa môžem move do rumky, keď nie si v čakarni? 0-0 radím. Ahoj, vidím, že už rozprávaš. Ale teraz ešte nepočujem. Si tu? Jo, dobre, tak čau. Ak sa máš, kto si? Ty si hráš s nami? Si Snowy? Kabo, ja som na skolko dol naraz. No, ja som Snowy. Jo. Nice. Snowy, to je nice. Ty vole. Čekuj, kde som ja. Kabo, niekto hodil perlu a mňa zhodil. Čekuj, kde som ja. Mňa nedáš proste. Mňa odtiaľ to nezhodíš. Aha, tak zhodil nejakto. Ha! Urobil nemožné. Mňa zaujímalo, ako to, že má tento one? O, youtuber a nie mini. Niko, ako sa máš? Vidíš. Ja to vidíš, mi sa zdalo, že som v krajičku oka videl, zazrel teba, ale neviem, nevedel som, že či to je pravda. Poď sem, Johnny. Johnny Englishy. Jak v tých Johnny English filmoch vždycky, že nepřátel Johnny English. Puf. Jo. O, pretože mi to je z Regen zatím, tak... O, jo, ne. Jo, veď, ja keď máš jedna kát, je tak fighter. To je fajn. No poď sem, čakám na teba. Jo, počkaj, len na teba. Počkaj, jo, ne. Okay. Snipujú, stream snipujú. Hej? Hej, alebo ja tam úplne čakám a zrazu tam štyria proste, tam vyskočili. No poď, čakám na teba. No poď. Kde si? Ja som tu, za tebou. No poď, jedna vejedna. Poď, jedna vejedna. No poď, už spadni, nejaké kombo, kombičko. Ne! Yes. Sakra. Ale... No poď, dám ti rematch, dám ti výhodu rematchu. A jak sa... Ale počkej, barem niečo. Ten tap, no neviem. Počkej, múvni ma do rumky, no nie si v rumke a... počkej, to Stančo, vidíš, povedz mi, si na tom serveri a ak hej, ako sa voláš? Lebo chcem vedieť, kto sú moji fans a kto je kto, lebo proste som pošahaný a chcem všetko vedieť. No poď, tak rematch. Kámo, ne, ja mám speedku, ja... No tak poď rematch. Jo, potom múvni ma do rumky, mám meno Dadus. Ne, počkaj, ty si v tom. Jo, ja som tam naschvalšiel, lebo ono chcem niečo spraviť, chápeš? Tak ja vás tu môžem, poďte, ja vás pozhadzujem zatiaľ. Máme hackera. Počkaj, čo? No, máme hackera. My name Slovakia. To je ten u mňa zo streamu. No, prečo máš hacky? Čo s tým? Kao, všetci poďte sem. Tobas, ty jeden, ty ma takto zhadzovať. Poďte sem všetci. Čau, Riko. Kao, ne, ty si tu so mnou! Stop! Choď preč!
No fuck, kámo, stop, stop, stop. Vytejkol som tvoj trón, vytejkol som tvoj trón. Ne, ne, kámo, ale prečo mi nejde, prečo mi nejde? Kámo, ako sa leze ho, smerom hore po liáne? Ja neviem, space drž. Proste pôjdeš nahoru. To je King of the Hill. Ale mne to nefunguje. Môže byť. King of the Hill! Ja som vo vzduchu, takže ja som teraz onem, ja mám veľkú výhodu. Všetky, všetci pozomierajte. O, ale môžu sa kúknúť, wait. Prídi na stream. Ja, počkaj, ty sa môžeš zachytiť od tie liany? No hej, ale neviem, ak sa leze hore, lebo mi to nefunguje proste. Iba drž space, pozeraj, hej. A možno to už od určitého levelu potom nefunguje. Aha. A nefunguje, teraz tak naschvála. Snowy, choď dopreč, nechaj ma. Jo, počkaj, jo, takže Snowy, máš nejaké otázky? Nech to začneme hýbať s tým všetkým. Čo, nemusím jednu otázku. Proč ti dávaj 2 dislajky? Mám tu 2 dislajky? No už 2 tady máš. Tak to nemyslíš vážne. A ja medzi lajkama. Tak to nemyslíš vážne. Ja nepozerám dislajky, lebo ja mám oné studio, kde vidím iba lajky. A tam vidím práve, že týpek dal like. Mám 19 lajkov. Pred chvíľou bolo 18. Presne, lebo musíš... Lajky pozitívne. Pozitívna negatívia. Pozitívna energiu. Musíš proste byť pozitívny. Presne o to ide. Celé streamovanie toto musíš kecať a musíš byť pozitívny. A musíš to vidieť, pretože... Nemôžeš sa pozerať na čísla, ale musíš sa pozerať na to, aký vibe ide z tvojho streamu. Ja potom presne, potom budeš oné raz rýchlosť osvetla ako ja, ono je, no nič. Keď čo, tak mi hitneš, keď pôjdem do vojdu. Jo, ja mám 2 mesiace. A nejaký rozdiel? Dobre, som stratený, neviem, nevadí. Ja to takto spravím, hej, a ideme čítať chat. Ja hraju na Lunar, nie je hack. No Lunar nie je hack, nie je on, čo to vlastne robí. Viem, počkaj, mluvím od dorumky. Aha, no počkaj, takže, čo si chcel? Jo, mluvnem ťa. Dobre, máš ešte nejaké iné otázky, alebo niečo nám chceš povedať, alebo niečo, lebo máme tu dosť ľudí v čakárni. Ne, to sú. Jo, dobre, tak máš krásne meno, ja som mala rád oné rozprávku s Snowy a to je asi všetko. Keď som bol malý. Tak jo. Jo, máme tu kokos, počkaj, máme tu Subtu iBet Tobas a Subtu EvilCZ, what the f? Okej, dobre, neriešim. Dobre, tak díky, že si prišiel, vážim z toho, príde aj na budúce, ďalší stream budeme mať asi v pondelok, tak a čau. Teším sa teda na teba, čau. Ahoj, Danus, alebo jak ťa mám volať? Ahoj. Čau, jak sa máš? Jo, ja už som mám build limit, aha. No, v pohode. Nice. Jak ty? Jo, ja som mám tiež fajne. Ja tu, neviem, proste rozprávam sa s fanza, ja tu iba speedbridžujem 256 blokov nad mapou. Hráš teda, ja to som sa chcel spýtať. Ja som si tak iba tak našiel, tak som si povedal, že ťa prídem. Jo, a našiel si ma cez SGčka nejakú reklamu, alebo nejako iba si vyhľadal na YouTube? Na YouTube, lebo aj kamarát mi povedal, že... Áno, počúvam. Že? Nejako si sekol. Povedal mu, že. Jo, to je pekné. No, nepočujeme ťa, len tak pre info. Jo, tak ja skáčem dolo. Jo, už ťa počujem, no hej. Áno, môžeš rozprávať. No, tak... Kamarát, čo povedal? Čo ti povedal kamarát? Zase nepočujem. Johnny, že ja už idem, lebo slúbil som jednému kamšovi, že pôjdem s ním hrať, ale... Môžeme aj zajtra, akože dojdem na stream, tak. Jo, okej, dobre, tak to by bolo super. Majte sa česi, čauko, dobre vibes a dajte like a odoberi. A choďte pozrieť Nikov, choďte pozrieť všetci ešte Nikov, čo to je? Twitch, ty Twitch tam máš, one, kedy streamuješ, povedz mi. Fúha, asi zajtra dám stream, pravdepodobne. Okolo obeda. Dobre, čaute, na to. Jo, dobre, tak díky, že si prišiel a čau. Ďakujem, čaute. Jo. Dobre, a ty, Dadus, si tu? Počuješ ma normálne? Haló? Dadus?
Haló? Si tu? Jo, dobré, už ťa počujeme, ale počkaj, sa nám hneď hlasnejšie. Dobre, no tak chcem počuť. Kamarát ti povedal, čo ti kamarát povedal? No, on ťa videl, ktorý neviem, ako sa volá na YouTube. Ty ťa videl a povedal mi, že si vraj, že veľmi dobrý. Že máš dobré streamy, tak ja som sa taký šiel iba počuť. Našiel som ťa takto vlastne. Jo, tak díky moc, máš mega kamaráta asi. A takýchto treba viac, vidíte, všetci musíte byť takýto. Ako kamarát túto Dadusa. Jo, dobre, a to, no hej, takže to je super. To som rád, že viem, ako si ma našiel. A hráš Minecraft s nami teraz? Si v hre, alebo iba na streame? Teraz som hrám s vami. Jo, ako sa voláš? Dávezel, lenže teraz som sa na chvíľku odpojil, ale hneď sa pripojil. Jo, okej, dobre, tak to ťa nájdeme potom. Okej, máš nejaké otázky? Alebo také niečo? No, ako som vysvetlil, takže koľko streamuješ? No, streamujem, teraz je to druhý týždeň, no. Druhý týždeň streamujem teraz. A zatiaľ som spravil nejako, toto je šiestý stream. A to je tvoj server, alebo... To je server, neviem, proste, neni môj, ale... Proste prišiel týpek na môj stream, napísal mi, že či prídem, že dostajem youtubera. Ja som povedal, že OK, že možno potom sa prídem pozrieť, že či je ten server OK, lebo akože nech sa chápe, že len tak prísť niekam. A tak, že nikto tam nebude. A tak, boli tu 20 ľudí a podobne, tak som teda spravil nábor na youtubera, alebo ako to nazvať, nie je úplne nábor, ale chápeš. A áno, takže vlastne tak som našiel tento server, a nie môj. Ani nejakého kamaráta, ktorého poznám osobne. Iba proste tu ťahám ľudí, jedine tých poznám. Lebo ja som ho tiež takto hrával. No ako nestreamoval som, ale hrával som na kamarátovom serveri. A bol som tam helper, iba že server skončil, tak nie. Som to skončil. Jo, ja som bol tiež akože som takedy hrával na kamarátovom serveri, ale tiež už to nerobí. Takže tak. A som tam bol, čo som bol. Ja som tam bol builder, vidíš. Dobre. Dobre. Okej. Velix XD poznám. Koho poznáš? Toho týka poznáš? Alebo koho poznáš? Neviem, no iba napísal, že XD poznám. Do čitu, chápeš? Prečítal som čeda, tak otázku som položil. Jo, počkaj, dobre. Dobre, počkaj, chcem hrať môj nick, blablabla, toto už bolo. Ja hrám, jo, a XD, idem zdieľať stream kamošom, nemusíš. Ale to by bolo fajn, ale nemusíš. Ale bol by som za to fakt rád. Človek už ani dobrý v PvP nemôže. No sú ľudia, ktorí musia v kuse nadávať na hackera. Aha, no už chápem, tak poznáš akože toto, no hej, no je to pravda. Mne sa to tiež často stáva, veď to proste vždycky ťa bude niekto volať, ale že hacker, to si na to musíš zvyknúť, ale v pohode. Horšie je, keď akože niekto nejaký väčší s rankom alebo podobne ťa nazve hackerom, to je už blbé, ale inak je to v pohode. Na stolička, díky. Počkej, alebo... Jo, hacker, čo poznám... Jo, a potom, ok, musím ísť, mejte sa a good luck v budúcnosti a čus. Jo, díky moc, Artoxic, dúfam, že prídeš aj na ďalší stream. Ďalší stream bude v pondelok, ako vždycky. A asi tak, no. Jo, takže díky, že si tu prišiel a čau. Čiže potom tam je iBet Thomas, čau, vítam ťa na streame, my tuším, si tu nebol. A potom hacker, počkej, poznám, keď niekoho povie, iba, že je to hacker. Jo, aha, dobre, no tak to je everyday something. Dobre, počkaj, Quicksonaj stolička, Subtu, iBet Thomas, mám podobnú. Pekne, Quicksonaj stolička, mám podobnú, jo, zase spamuješ, okej. Okay. Dobre, teba tu nechám, lebo ty si bol môj kamarát. Počkaj, víš, kto si bol? Daves, jo, to nie si ty? Čo si tu? Jo, no tak víš, pekne. Dobre. Jo, takže, no díky za stoličku, vidím, že pozráš. A jo, vidíš nejakú propagáciu, vidíš, taký veľký youtuber pomôcť by si mi mohol, možno.
Dobre, máš ešte nejaké otázky? Počkaj, pozriem sa, či tu máme ďalších ľudí. Jo, čakajú tu ďalší ľudia. Čakajú, čakajú. Takže máš ešte nejaké otázky? Nie. Jo, tak díky, že si prišiel a užívaj zvyšok streamu večera a tak ďalej. Tak díky moc. Čau, čau. Čau. Jo, dobre, tak ďakujem veľmi pekne tomu, kto dal odber. Počkaj, ja sa tak neimenujú, čo? Som tu aj Tomas, dobre, som stratený. Dobre, takže ďakujem za subscribe, veľmi si to cením. A 20 lajkov, to je tiež super, počkaj, môžem aj ja s vami hrať, aký sa replus. Dragon Enko, áno, môžeš s nami hrať, pozri si popisok a môžeš sa k nám pripojiť. Vlastne nie je to Survival Games, ale zrovna ten druhý. Je to Playland, neviem, mc.playland, alebo také niečo. Pozri si to, kopíruj si to, máš tam. A je to iba na 1.8 verziu, teda 1.8.9 a podobne. Dobre, ďalej, potom, tu máme. Takže, máme tu veľa nových ľudí. Počkaj, aký sa... Jo, dobre, nič nové v čete. Takže, odporúčam, pokiaľ sa chcete takto som porozprávať, prísť na môj Discord server, ktorý tu máte tiež v popisku streamu. A oznámim tu, keď budem robiť event o VIPčko na tomto serveri, kde teraz hráme, a na SGčkách. Takže, pokiaľ máme 200 odobrateľov do konca tohto roka, tak bude... event, takže ja to by bolo super, keby ste dali odber, pretože veľmi tým pomôžete mne a vlastne aj sebe, lebo môžete to všetko získať. Vlastne nepríde predpokladám veľa ľudí, takže máte veľkú šancu, že vyhráte, tiež tu budú na tomto serveri giveaway a podobne. Dobre, ďalej tu máme Dami Semi 1, múvujem ťa, len aby si počul teraz na streame, tak sa ambitne, aby si prišiel. Dobre, ahoj Dami Semi, ako sa máš? Asi tu nie si, ako väčšina. Mám pravdu? Dámy sami? Haló? My name Slovakia, boom. Aha, som zabudol, že som miotnutý. Ej, ja si miotnutý. Teda už nie si, ale bol si miotnutý. Jo, tak čau čau, ak sa máš? Dobre. Dobre, ďalšia otázka, toto je spoveď, len ak si nevedel. Hráš s nami? Si... Ano. Co na serveri? Jo, a ako sa voláš? Dami sem jedna, tak isto ako na Discorde. Jo, dobre, vidím ťa, jo. Dobre, pekne. Dobre, tak teraz je rána na teba. Moja spoveď sa skončila krátučka. Chceš nám niečo povedať? Co máš ty? Ja sa mám dobre. Jo, počkaj, vidíš? Idem pozrieť, dúfam, že odber máš. Odberov, jo, 172, pozerám to, ne, už po dlhej dobe a fakt je to mega dobré. Díky moc vám všetkým, veľmi z toho cením. A keď takýmto tempo pôjdeme, už nám chýba zase nejakých 10 odberateľov sme dneska dali. Už nám chýba len 10 odberov a budeme mať tú našu 200, ktorú sme tak potrebovali. Počkajte, musím sa mietnúť, lebo sa niečo veľmi nepekné deje. Hneď už som späť. Toto si nemusíte všímať, čo sa tu stalo. Prišiel mi mladší brat, ale bol veľmi dobrý na mňa. Takže hneď odišiel. No hej, videli ste ho na kamere, nevadí. Hádam to dá. Dobre, tak neviem, čo sme hovorili. Ja som vlastne ten, koho si tam zabil s tým vianočným skinom. Vieš, tá žltá tvár a ten vianočný oblek, vieš. Ja zabijam všetkých len tak, takže netuším, ale aha. Keď ťa... Akože môžem sa ísť pozrieť na teba, počkaj, veď ja tu ťa nájdem. Jo, vidím ťa. Čau, idem ťa vypnúť. Jo, double jump, pekne. Jo, ja už nemám perly. Si tu prežil, ty jeden, hado. Come here. Dobre, mám ťa. Dobre, nevadí, sorry. Ježiš, ja som tak skočil do vojdu, super. Počkaj, dash the bridge. Udelal som nábor na helpery. Udelej nábor. Jo, nábor na helpery bude. V priebehu tohto, možno budúceho týždňu to spravím. Takže... Jo.
bude teda nábor na helperov na Discorde, taktiež aj na moderátorov tuto na streame, takže odporúčam určite ísť na môj Discord. Všetko sa bude konať na mojom Discorde. Taktiež sa tam bude aj akože voice toho eventu a všetko podobne. Ten event teda, už ako som už vravil, keď bude 200 sub do konca roka, určite bude. Dobre. Máš teda nejaké otázky? Už som to asi povedal stokrát, neviem. Kú otázku, či ťa môžem zabiť. Áno, môžeš ma zabiť. Poď, kde si? Stretneme sa a prosím, len zhodíš do vojdu. No, kde si? Ja neviem. Jo, vidím ťa, akorát padáš do vojdu. Tak potom neskáč dole, hej? Potom... Ja, počkaj, ty si to portal? Nie, nedal si to. Ja iba zhodil. Jo, tak čau. A poď, môžeš ma zhodiť. Zhoď ma. Zhoď ma, ale ty, nie iný. Ja viem, ale sú to všetci. Jej, zhodil si ma. Počkaj, nie. Yes. Podľa mňa nedostaješ kill, lebo ma niekto vyhral, podľa mňa. Aha. Jo, Davies, aha. Davies. Tak počkaj, ja ťa poviem s tým, ale kde si zase? Kde si? Jo, Davies, to je ten, čo tu bol pred chvíľou. Ja som na takej tej budove na streche, čo tam je. No hej, len sú tu 4. Jo, dobre, tak idem ťa teda nájsť. Dáš do bridge. Bridge, neviem, či pôjdem. Počkaj, jo, vidím ťa, idem za tebou v pohode. Jo, dobre, tak to nemám šancu ustáť už. Jo, okej. Okay. Ja sa tam ku tebe portnem, lebo inak to už nehrám. Zatiaľ niekto ide ku mne. Dobre, nespadol som. Jo, zhodil si ma, GG, máme to. Pekne, pekne, pekne. Nice. Dobre. Takže, počkaj, počkaj. Jo, takže povieš nám niečo? Asi štvrtýkrát sa pýtam, už mi to blbe. Povedz napríklad. Dajte odber. Oj. Dajte odber na môj kanál. Na môj. Kviksovi. Yeah. Lebo potom sa toto stane a takto spadnete a si predstavte, že vy ste ja. A proste si predstavte, že Minecraft je real. Takže to by znamenalo koniec sveta, pretože proste by ste skočili do jadra, spadli do jadra za mňa, neviem. Asi tak. Dobre, neriešime nikto. No, dobre. No, nič. Dobre, môžem mluvať ďalšie, lebo už aj stream bude končiť asi do 5. Inak, môžem ukázať jednu vec ešte? Tu v Minecrafte? No. Lebo, že viem stairs bridge urobiť. Vieš, čo to je? Nie, ale pozerám sa na teba, no trvá, už ťa nevidím. Aha, iba som spadol. Tak ja idem na tú budovku a... Ja som na tej budovke. No, poď. Neviem, čo je stair bridge. Jo, bacha, máš 5 sekúnd už, lebo sa to zmení. Je to vlastne jo, to, že... Jo, to je jitter bridge, nie? To je skôr to, že vlastne staviaš sa hore a tak vlastne bez... vlastne staviaš sa hore a robíš si tým schody. Vlastne, aké by... No hej, a vlastne nešiftuješ pri tom. Mhm. Uh-huh. A potom ešte viem speed bridge. Jo, speed bridge viem aj ja viem aj jitter, ale nie až tak dobre. No dobré, akurát som na to. Ja jitter neviem. No jitter bridge akože, ale ten, no ne, že vrchom. No lebo to, čo si ukazoval, to je jitter podľa mňa. Aha. Ako môžem sa mýliť, ale myslím, si to chápeš. Ne, ja som ťa išiel zabiť. Za tebou som bol. Kamo, ja sa snažím ísť hore, ale proste to sa nedá, lebo všetci, proste vždy, už štvrtýkrát ma proste niekto vypne len. Prosím. A tu keď hore sa zakempím a vystávam sa chvíľku a ja teraz pôjdem jitter bridge. Tam. No hej, veď to je jitter toto, čo teraz robím, nie? Aha, to bol niekto iný. Aha. No dobro, už sa mi to nechce robiť. Ešte niečo máš? Ježiš, ja som fajtil proti majiteľovi. Nice, nice. Dobre, môžem ťa už múvnuť, nech to nezdržujeme, lebo máme tu ďalších troch ľudí a ja to už nestíham všetko, budeme to musieť urýchliť. Dobre, tak ďakujem, že si prišiel, už nemáš na výber. Tak a vidíme sa ešte niekedy, tak čau čau, dúfam, že prídeš. Není odpoveď. No, dobre, tak nebude asi pozdrav, čau. Bet Tomas, ahoj, si tu, ako sa máš, všetko? Jo, dobre, takže musíme to urýchliť, lebo ja už musím končiť, lebo musím ešte urobiť veľa vecí. Prosím? Jo, okej, okay, no dobre, takže, ako sa máš?
Dobre. Dobre. Si aj v hre? Som tak youtuber. Prosím? Youtuber, áno. Ten sub tu iBet Thomas, či ten... ten etal.cz? Ne, iba Thomas. Thomas, jo. Dobre, nice, tak vidím, že ty si tu asi už dlhšie, neviem, na tomto serveri, lebo ja som tu 2 týždne, youtubera mám týždeň. Asi tak. Asi to ten biznes. Prosím? Asi to ten biznes. Nerozumiem fakt, sa tam až taký trošku mikrofon. Ukážem Brizly. Brizly? Uh-huh. To je akože, ona je ten bridge? To je taký ten bridge, ukážem si to asi, lebo ono... Asi to si neurobím. Sub to iBet Thomas. Asi Marko. Jelen, ťa musím nájsť. Ja už ťa vidím, už ťa vidím. To si ty. No tak hneď ťa zhodili, no poď, môžeš ísť. Vystávaj sa, nežiš. Tak asi nie. Dobre. No, poď, pozerám, spektujem. Jo. Jo, to je Godbridge, nie? Veď ideš stále v kuse, nie? Veď nešuftuješ ani nič. Kam, ale fakt pekne, toto ja neviem, to je moc hard. Pekne. Ježišmere, počkej. V čete tuto máme veľa nového. No, neviem, ako ja ťa asi rýchlo skipnem už, lebo fakt ti nerozumiem, máš. Jo, no, sorry. Každopádne díky, že si prišiel na stream. A jo, a tak ešte sa niekedy vidíme, možno aj tuto na, čo je to, Playland. Či nie Playland, no to je jedno. Jo, dobre, tak díky, že si prišiel a čau. My name's Slovakia. Jo, počkej. Ahoj. Čau. Ahoj. No, čau. Počuješ ma? Áno, počujem ťa. No, dobre. No, jak sa máš? Dobre sa mám. Ako sa máš ty? Dobre. Tak to je dobré. Veľmi zaživná konverzácia. Hekuješ. Tiež si myslím. Trošku to oživíme, ako už to hovoril niekto. Už ďalší. S Lunárom. Lunár Chax. No tak ja sa odpájam. Ale nie, ja nehovorím, že hekuješ, ja to robím oné zo srandy, veď ja veď v podstate neviem, či si ma vôbec zabil. Veď neviem, prečo by malo... Hej, Markrod. Počkaj, kde si? Idem stream snipe. Jo, ty si ktorý, počkaj. Ty si... Neviem, ktorý si. Ten, ktorý ide teraz za tebou. Jo, ja, tak ty si ma vypol už veľakrát, áno. Ty si ma vypol. Nie, zase ma vypol. Dobre. A teraz zase. Jo. Počkaj, ja si musím trošku ono potriediť chat. Ja myslím, že už si chcel skončiť. To som chcel, ale fakt neviem. Ovce, Quixo, hej. Natáčení. Faka, Quixo, hej. Quixo. Hej. No to potrebuješ hodne rýchle jitter klik. Aj. Bo, sakra, máme problém. Jo, počkaj, koľko je vlastne hodí? A nie, veď... Zomri. Nie, veď sme dohodnuté až za pol hodinu, tak potom čo, veď v pohode. Ale jo, už to musíme urýchlenie. Jo, už sa musíme ponáhľať. Dobre, takže, máš nejaké otázky na mňa? To už nie. Jo, tak v pondelok bude ďalší stream, tak v pondelok môžeme keď tak znovu zahrať aj sa nejako dlhšie porozprávať. Dneska už fakt sa ponáhľam. Neviem, proste všetci ste zarazu začali prichádzať, ja už nemám čas. Lebo už aj do streamu je všetko, chápeš? Jo, dobre, tak všetko, hej? Jo, no, dobre, tak čau. Díky, že si prišiel, tak čau. Dobre, sme sa porozprávali.
Jo, tak čau čau. Už tě mluvím. Čau. Jo, teraz máme vás dvoch. Čauko. Tobas a Atomic. Vy ste tu už asi na ukončenie streamu, predpokladám. Určite. No ja už som tu celkom aj dlho, ale poď. No veď, trošku som to nevystihol. Pohode, pohode. Jo, lebo akurát keď som to povedal, že ona týchto dvoch vyrieším a potom ťa múbnem, tak potom všetci začali prichádzať. Nie, neskončil som. Jo, ďakujem, 173 sú to vážne, to neverím ani. Ak hej, tak fakt díky moc. Počkaj, ja si to refreshnem. 173 sú fakt, ďakujem veľmi pekne. Ešte 27 subscriberov dáme a hráme o VIPčko. Tuto na tomto serveri plus aj na SGčkách, takže určite sa to vám oplatí dať odber a pripojiť sa na Discord, pretože na ďalšom streame budete môcť byť takto. Teraz už nikoho neprijímam takto do rumky. Len aby ste náhodou neboli smutní, že alebo niečo, neviem. Sorry, lebo už fakt musím. Alebo teda ešte v pohode, ale jo, už by som mal ísť. Takže tak. To komu vám tam hrá všetko? Jo. Niekomu z vás, to sa asi už nerozvieme nikdy. Jo, tak ja som super, ja skočím a tak dovojdu. Počkajme, dobre. Ja za chvíľku 5 hodín. Dobre, tak ja by som to už asi ukončil. Ja idem na lobby. Ste tu? Jo, vy ste obaja mi odputí. Ja som tu. Ja, ok, tak ja už to idem ukončiť, mne už stačilo na dnes. Ok, pohodu. Však od koľka tej streamuješ? Streamuje už 3,5 hodiny. Ty kokos. To nechcem proste, ale stále prichádzajú ľudia, s ktorými niečo chcem riešiť. A keď chcem, že one, na začiatku to nikto není proste. Na začiatku ani nechcem. No to, či one, no proste na začiatku to nikto není a chcem hrať, streamovať a tak. A potom keď začnem už to vypínať, tak prídu všetci kokos. Ako, ďakujem, že prídete, veľmi si to vážim, ale proste nemôžete prísť trošku skorej. Chápem akože, že začínam streamovať o takom blbom čase. No dáva to maximálny zmysel, je to tak, no. Je to tak veda, hejky kamarádi, dobre, nič. Dobre, tak každopádne díky vám všetkým, že ste prišli na tento stream, veľmi si to vážim. Počkaj, čo z toho? Jo, dobre, nič. Tak veľmi si toho vážim. Jo, Atomic, aj ty chceš byť mým youtuber. Na tomto serveri. Jo, dobre, tak to je jedno. Enter tam, víš. Jo, tak budeme streamovať. No dobre, to je jedno. Tak díky, že ste prišli, toto už pre dnešný stream vážne všetko. Ak som povedal, odber a prídite na Discord, pretože giveaway o VIPčko 2, prvé, druhé miesto a máte veľkú šancu, že vyhráte. To je asi tak všetko. Díky, že ste prišli na tento stream, veľmi si to teda vážim. Tak a čaute, vidíme sa na budúce. V pondelok, okolo 2. A vy dva. Duž máme a ešte Tobas. Ahojte. Ahojte, no dobre. Díky, že ste prišli ešte raz a čaute, vidíme sa v pondelok.